Dámy a pánové, právě jdeme sledovať debatu, poslední debatu mezi panem Korčokem a panem Pelegrínem a budeme koukat na to, kdo se bude projevovat více jako prezident nebo budoucí prezident a zajímalo by mě, koho budete volit vy, jestli půjdete volit a proč budete volit toho kandidáta, kterého budete volit. To proč je extrémně důležité, takže bych byl rád, kdybyste si na něm dali i záležet a napsali to všechno do komentářů. Já tady budu vystupovat jako takový, řekněme, hodnotitel té diskuze a budu na straně toho, kdo bude v této diskuzi nejlepší. E, nebudu v tuhletu chvíli m, zastřený nějakou ideologií nebo nějakými svými názory, budu se snažit hodnotit argumenty a způsob vedení diskuze právě tými kandidáty a my už se na to tedy jdeme podívať. Volby prezidenta 2024 volí celé Slovensko. Duel kandidátov. Deň sa blíži. V sobotu sa rozhodne, kto bude novým prezidentom Slovenskej republiky. Potvrdia sa výsledky spred dvoch týždňov, alebo si víťazné dúo vymení pozície. Po prvom kole zostali v boji o prezidentský palác dvaja kandidáti. Favoriti, ktorí mali aj podľa prieskumov najväčšie šance, Ivan Korčok a Peter Pellegrini. Mali 11 dní, aby zabojovali a bola to pomerne intenzívna kampaň, aj keď predelená veľkonočnými sviatkami. Dnes večer je tu posledná šanca zabojovať o hlasy voličov aj vašich poslucháčov Rádia Slovensko a divakov jednotky. Začína sa posledný duel kandidátov pred prezidentskými voľbami 2024. Z Bratislavskej Mlinskej doliny vám krásny večer želajú Marta Jančkarová a Marek Makara. Dobrý večer. 42,5 a teda vyše 958 tisíc platných hlasov voličov v prvom kole voľby prezidenta zaznamenal kandidát Ivan Korčo. Dobrý večer. Dobrý večer. A cez 37 platných hlasov, čo znamená vyše 834 tisíc voličov, posunulo do druhého kola aj kandidáta Petra Pelegriniho. Dobrý večer. Pekný večer, Prajem. Tak tady hned do toho vstoupím, jenom tak jakože uvedu, že podle sáskových kanceláří by měl vyhrát Korčok. A to s docela dobrým kurzem. Pellegrini má kurz přes dvě, to znamená, že mu sáskové kanceláře dávají menší šanci. Proč jsou sáskové kanceláře důležité? Protože jsou kapitalisticky motivované, aby věděli, co se stane. Takže pokud sáskové kanceláře mají špatný kurz, tak to může poškodit jejich finance. Zároveň, ale tím to mohou ovlivňovat volby, protože třeba mohou působit jakožto jakož inspirace pro ty, co si myslí, že se podle sáskových kanceláří můžou dobře rozhodnout, kdo ty volby vyhraje a kdo je lepší. A tímhle, když nastaví jakoby falešně dobrý kurz, tak tým, že nastaví tenhle kurz, tak mohou ty voľby ovlivniť, pretože si lidé řeknú, hele, v Sáskovéj kanceláře nastavují tenhle kurz. Takže to funguje oboma smery, což je, myslím, zaujímavé, Ale teď už to nechám na tých kandidátech. A mimochodem, vždycky, keď do toho budú chcieť vstúpiť, tak to stopnú, abych neskákal do řeči. ...kandidáti budú mať dnes večer po 30 minút čistého času meraného časomerom vrátane záverečnej minúty na prihovorenie sa občanom... Budeme sa ich pýtať na kampáni, ich priority, na predstavy o uplatňovaní právomoci hlavy štátu a aj na ich pozície k zahraničnom smerovaniu. Môžeme začať. Pán Korčok, dnes vás priamo podporil líder hnutia Slovensko Igor Matovič. Koaličné strany Smer, Hlas a SNS zase podporili vášho súpera a pred vami varovali s tým, že označili vás za protislovenského. Vyhlásili, že by ste ako prezident ohrozili stabilitu štátu a robili by ste kroky smerujúce k predčasným voľbám. Ako vnímate tento záver kampane? Vôbec ma to neprekvapuje. Popravde, je to prejav toho, čo som povedal aj po Pardon. prvom kole. Na jednej strane paniky, nedá sa to ináč nazvať. A na druhej strane toho strašného vzopetia, ako je pre túto časť politického spektra, teda vládne strany, strašne dôležité mať Mám prezidenta a strašne dôležité mať prezidenta, ktorý je opakom toho, akým má byť, mm, to znamená nezávislý, pretože je im úplne jasné, že vlastne vysielajú alebo chcú vyslať do prezidentského paláca niekoho, kto bude ich predloženou rukou a ja si myslím, že aj Peter Pellegrini z tohto dôvodu už hrá akoby otvorenú hru, lebo povedal, že hra, hlavná rola, ktorú chce splniť ako prípadný prezident je chrániť vládu, takže neprekvapilo ma to, a len dopoviem to, že o to som vďačnejší voličkám a voličom z prvého kola, ktorí mi dali hlas, všetkým za účasť, ale predovšetkým, že pochopili, čo ponúkam ja. Ja ponúkam rovnováhu a ponúkam nezávislosť. Čiže nemajú sa vaši voliči obávať, že by ste boli protislovenskí alebo že by ste robili kroky k predčasným voľbám? Pozrite sa, ja som 30 rokov nerobil nič iné, len som s hrdosťou nesol Vlastne na mojej hrudi štátny znak Slovenskej republiky. A ja viem, čo sú národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Vždy som ich hájil, toto budem robiť aj ako prezident Slovenskej republiky. Takže mňa tieto odkazy nejakým spôsobom nevyrušujú. Cítim, cítim veľmi silno, že mi ľudia veria, že chápu, čo môžem pre Slovensko urobiť, že môžem Slovensko spájať a na druhej strane počujeme vlastne presný opak. Počúvame to bohužiaľ už dlho, ľudia sú z toho sklamaní. To je šírenie zlad. Dnes som sa o mojej osobe dozvedel nielen to, ale jeden z koaličných partnerov a tomu bude zaujímať aj názor pána Pelegriniho. Ma označil za zlo. Tak ja som veľmi zvedavý, aký postoj k tomuto zaujíma môj protikandidát, pretože... Je to z úst koaličného predse predsedu SNS, ktorý vlastne vyjadril takúto podporu môjmu proti kandidátovi. Ja dodám, že to bol pán Danko. Áno, bol, bol to pán Danko. Mm, říct o niekom, že je zlo, není moc dobrý argument. E, Nicméně Korčok na mne pôsobí, že tá největší bolístka jeho osobnosti je v tom, že práve dělal. Neúplne volené, ale řekněme, částečně politické funkce, takového toho úředničtějšího stylu, ale zkrátka dobře pracoval na vysokých pozicích pro stát, e, za všech stran, za všech vlád a hodně za Fica. Prostě a jednoduše, že pracoval pro všechny. A to se, snaží, to se snaží hájit tím, že vždycky pracoval především pro Slovensko, bez ohledu na to, jaká strana byla u moci. Ale přijde mi, že to je docela slabý argument. Mě by zajímalo, co si o tom myslíte vy. Že když někdo řekne, hele, dělal jsem tyhle ty vysoké funkce za všech režimů a za všech, za všech vlád, tak protože mám rád Slovensko, jestli vám to stačí. Danko. Pán Pelegrini, práve Andrej Danko, predseda SNS, však ešte v januári, povedal, že ak sa vy stanete prezidentom, tak Robert Fico príde do roka a do dňa o svoju funkciu. Ako to ide dokopy s tým najnovším tvrdením koalície, že teda rozpad tejto koalície by mal započať Ivan Korčok? No, ak dovolíte, tak najprv každému chcem popriať príjemný večer a poďakovať, že sa môžeme posledný krát prihovoriť občanom Slovenskej republiky a tým, ktorí sa rozhodnú voliť. A ja pevne verím, že aj z dnešnej relácie sa možno dozvedia aj o nás niečo viac a nebudeme len svetkami prekáračky a od prvého momentu rozprávať o tom druhom. Viete, nebolo to vôbec jednoduché prijať rozhodnutie kandidovať za prezidenta. To musíte cítiť srdcom a musíte to cítiť vo svojom vnútri, že dozrel ten čas, kedy sa môžete o takúto pozíciu vôbec pokúsiť uchádzať. To je obrovská pokora pred tým, už len pred samotnou kandidatúrou. To nie je vôbec jednoduché a ja som rád, že na základe veľkej podpory ľudí som nakoniec toto najvážnejšie politické rozhodnutie zatiaľ v mojej politickej kariére aj urobil. A musím povedať, že si nesmierne vážim podporu každej jednej politickej strany. Každého jedného aj neúspešného kandidáta z prvého kola, ktorých nakoniec aj dnes vrátane pána Kubiša, vrátane pána predsedu Fora, dokonca už dnes aj rozhodnutím veľkej väčšiny celého predsedníctva Maďarskej aliancie. Ďakujem za vyjadrenie klubu 500 zamestnávateľov, ktorí zamestnávajú tisícky poctivo pracujúcich ľudí na Slovensku. Ďakujem ďalším politickým stranám vrátane Slovenskej národnej strany aj strane Smer. To je hodne veľký podbízení sa voličům. Ja doufám, že uslyšíme i nejaké diskuze, nejaké argumenty. Pretože korčok taky. z časti, ale tady to je takové, akože dekovačka, ako na Oscarech. No. Není mi to moc sympatické. Sociálna demokracia za dnešné vyhlásenie, kedy medzi prvým a druhým kolom sme boli schopní prijať vyhlásenie, ktoré sme dnes ústami predsedu vlády počuli a ktoré malo jasne hovoriť aj o tom, aby boli vyvrátené akékoľvek pochybnosti, že by nejakým spôsobom zvolením mňa za prezidenta mohlo dôjsť k destabilizácii napríklad poslaneckého klubu strany hlas no, máte väčšinu alebo, 79 alebo, hlasov alebo nejakým spôsobom rozpadu ministerského klubu vo vláde. Tu sme dali veľmi jasne najavo, že poslanecký klub strany HLAS je veľmi jednotný, ministri sú pripravení plniť si a svoje programové vyhlásenie vlády a ja som veľmi rád, že Belsina, sa tohto obyvateľa nemusia báť. Prečo potom obava, teda samozrejme aj tá komunikácia voči občanom, že práve pán Ivan Korčok by mal zazvučovať rozpad tej koalícii, keď v... hovoríte, že ste teda jednotní, máte väčšinu, máte 79 tak, som hlasov myslel, v parlamente. Myslel som, že sa ho opýtajte teda, keď ste sa najprv jeho že čo si teda máme ako vysvetliť slova Igora Matoviča, toho najväčšieho zla slovenskej politiky, ktorý mu dnes vyjadril podporu. A pán Korčok vo svojom vstupe hneď prvé musel použiť Pelegriniho a že ako ja sa idem vyjadriť k pánovi Dankovi. No ja som vás nepočul, že by ste sa boli vyjadrili k tomu, čo dnes aj na tlačovej konferencii na moju osobu narozprával pán Matovič, aký som ja, najväčší vagabund a zlo slovenskej politiky a on musí urobiť všetko preto, aby som sa nemohol stať prezident. Takže najprv vy si upracte vo svojom tábore a ja som rád, že ten najhorší politik na Slovensku, ktorý zbulvarizoval, zvulgarizoval politiku, ma nemá rád a mi nevyjadril podporu. Ja by som nechcel nikdy byť politik, ktorého úspech záleží od podpory Igora Matoviča. Prepačte, ale hovorím to veľmi ľudsky a veľmi otvorene. Kulčuk, Môžem... tak to je na smeč. Je to takové, že Korčok se zeptal, proč ho Danko nazval zlem a tady Pellegrini se zeptal, proč ho Matovič nazval vagabundem. Jsou to takové detské hádky, na kterých vlastně moc nezáleží. Oba dva se snaží právě že očernit toho druhého skrze podporovatele. Asi si každý udělá sám závěr, jestli je větší koko Danko nebo Matovič, ale já bych řekl, že si můžou podat ruce a jít společně. No zkrátka, dobře. Jako problém v niektorých vyjadreniach pána Matoviča? Ja samozrejme vo všeobecnosti chcem povedať na adresu pána Matoviča, Ale začnem tým, že si veľmi vážim to, že bolo odporučené voličom, hnutia Slovensko, aby ma podporili. Naozaj si to vážim. Vážim to z toho dôvodu, lebo myslím, že aj oni si uvedomujú, že o čo ide v týchto prezidentských voľbách a teda vedia veľmi dobre, že rozhodnú o tom, či naozaj bude vlastne v prezidentskom paláci niekto, kto bude... Keď si Korčok uvedomil, že vlastne nepodekoval a že sa vlastne nepodbízal voličům a tak toho dohání. Super. <laughs> ehm, super. to rýchle doháni. Super. Super. Hľubí to. ...súčasného predsedu vlády. A um, ja rozumiem, že pán Pellegrini hovorí teraz o iných predstaviteľov strán, ktoré ma podporili. To je pravda, ale stále, uh, pán Pellegrini, ja som občianský kandidát. Uh, kvôli mne sa nebolo, nebolo nevyhnutné spájať, alebo pardon, organizovať uh, koaličné rady, tak ako to je dnes. Na tých koaličných radách pravdepodobne téna, téma bola to, akým spôsobom vy budete garantovať, že budete chrániť vládu, lebo toto je to posolstvo, ktoré ste dali a ja, ja vás len citujem. Takže som občianským kandidátom, vážim si podporu tých strán, ktoré mi udali a viete prečo? Lebo sú to strany, u ktorých je úplne zrejme, že im záleží na budúcnosti Slovenska. Je úplne zrejme, na rozdiel od koaličných strán, že vedia, čo to je právny štát, vedia, že tu ide o demokraciu, vedia, kde Slovensko patrí. A mimochodom, to sú všetky tie veci, voči ktorým by sa dnes pre podporu, ktorú chcete získať napríklad u Andreja Danka, napríklad u pána Harabína, ste schopní sa opäť otočiť na pete a prijať aj tie veci, ktoré z úst pána Danka a pána Harabína zaznievajú. Takže toto je ten zásadný rozdiel mňa ako občianského kandidáta. Toto je ten zásadný rozdiel, že budem vedieť spájať ľudí naprieč politickým spektrom, lebo toto, čo sa dneska udialo, naozaj toto, toto bojové cvičenie a bojový poplach koalície, lebo ide len o jedno aby vašim prípadným zvolením sa tu nerozkývala vláda. Čiže to podstatné je, ja vládu nerozkývem, keď sa stanem prezidentom Slovenskej republiky. Rozkývete ju vy a z toho je tak extrémne nervózny uh, aj pán Danko, aj ostatní koaliční partnery. Pán Kožok, dovolíte, naozaj ano. krátky návrat k tej pôde. Původ... Tohle moc nechápu, jakým spôsobom by Pelegriny mohol rozkývať vládu. Ehm, poprosím bližší vysedlení v četu, pretože tohle to znelo trochu ako nesmysl, ale třeba mi nieco uniká otázke. Sú pre vás problémom niektoré vyjadrenia pána Áno, prepášte, áno, chcem, chcem celkom jasne povedať, že tak ako v prípade... Myslel to tak, že když Pellegrini bude zvolený prezidentem, takže se to lidem nebude líbit a vláda bude mít problémy, nebo absolútne nevyberaných osobných útokov Andreja Danka na Petra Pellegriniho, tak rovnako odmietam aj osobné útoky, ktoré zazneli konkrétne od Igora Matoviča na Petra Pellegriniho. Toto sú pre mňa červené čiary, ktoré sú pre mňa jednoducho neakceptovateľné. <japotekli> ja <tomu suchy> mýšlo, <že suchy> co, co má proti tomu, že Danko zautočil na Pellegriniho? Jo, to asi myslel osobní útoky na na nej, ne? Jakože na Korčoka že Danko zautočil na Korčoka a Matovič na Pelegrínyho? Nebo zautočil i Danko na Korčoka? Teda, ako na, na Pelegrínyho? Nebo to bol preřek? V neútoky ja som myslel tlačovú konferenciu, na ktorej oznamoval podporu vám, kde mňa oznamoval za najväčšie bude nestabilný. politiky. A. Vy ste boli veľmi citliví na to, že to u vás povedal Andrej Danko, tak ja som sa len obrátil na vás, či pri Igorovi Matovičovi, mám to nevadí. Viete, dlho som rozmýšľal pán Korčok, ako dnes sa k tejto debate postaviť. Či vôbec má význam súperiť s tým vašim postojom, takým tým nadradeným, arrogantným, kedy ste jediným nositeľom pravdy, kedy len vy ste ten správny kandidát, lebo len tie najsprávnejšie strany vás volia, PSK, SAS, Matovičové Slovensko, pani Remišová za ľudí, že vy ste nositeľom pravdy a keď niekto si dovolí tvrdiť niečo iné, tak vlastne je niekde, ja neviem, odkázaný opustiť túto krajinu alebo niečo. Fakt neviem, či dnes máme sa rozprávať o tom a ja vám mám dokazovať, čo ste vy za 30 rokov v tejto krajine urobili, pre koho ste slúžili, pre koho ste tak slušne, ale rázne, či ako to máte na billboarde, sa ohradovali od Mečiara až po Matoviča. Ale nie som si istý, že či toto občania chcú počuť, ale podľa mňa ani dokonca nebudem ja vás hodnotiť, pretože ja vás veľmi dobre poznám a nedovolím si o vás tvrdiť, čo vy budete, ako budete, čo máte práve v hlave, hoc vy každú chvíľku rozprávate o mne, čo si ja myslím a čo nepoznáte ma a neviete, aké sú moje hodnoty. Na to ste boli krátko na Slovensku, aby ste ma mohli spoznať. Takže neviem, akým spôsobom to dnes fakt uchopiť, pretože buď sa tu budeme mlátiť, alebo sa prihovoríme občanom, aby videli, ako má vyzerať kultúrna slušná politika. Páni, keď dovolíte, nechajte to na nás. A teraz poďme hovoriť ďalej o kampani, lebo plynule v nej pokračujete týmito vyjadreniami. Pán Korčok, za tie posledné dny ste viackrát mobilizovali ľudí na námestiach slovenských miest. Videli sme vás v Vanilickom kostole počas sviatkov, aj na mohyle Milana Rastislava Štefánika. Na Bradle ste vyzvali na obnovenie vlastenectva, čo je istým spôsobom v protiklade s tým, ako vás vnímajú niektorí kritici, z ktorých čas tvrdí, že slúžite cudzím záujmom A vy tvrdíte, že tí druhí ukradli tému vlastenectva a vyzvali ste na naplnenie jeho pravého obsahu. Tak čo je teda podľa vás to práve skutočné vlastníctvo? prosím vás, teď bych tomu rád niečo řekl. Jestli si myslíte, že to, co se u nás deje na Václaváku a na Facebooku, je pokřivení slova vlastenec, tak jako Slovensko to dotáhlo do úplného extrému. Jako tam se z vlastenectví stal naprostej odpad. Jako absolútny absolutní absolutní zničení slova, co to, slo co to, znamená. A berou si to do úst lidé, kteří nemají o vlastenectví ani ponětí. Takže jo, no jako vrátit význam slova vlastenectví je rozhodně něco, co je věc, kterou by možná prezident měl dělat. Protože je to ten symbol, že jo. jo? udělat z vlastenectví zase to, co to je a ne z babělství například. Áno, veľmi, veľmi rád poviem len, ešte si tak uh, veľmi slušne, ale rázne vyprosím uh, od pána Pelegriniho to, aby mi hovoril, že ja som jediným majiteľom pravdy a že, ako ste to povedali, že arrogantne, to snad nemyslíte vážne. Ja si myslím, že oveľa arrogantnejšie je to, že sa správate alebo chcete vyzerať ako ľudový prezident, ale správate sa úplne ináč. Prosím vás pekne, úplne normálne sa medzi sebou rozprávajme. Dávajme svoju ponuku. Ja vás nekritizujem ako osobu. Ja sa k vám správam tak, aby bolo úplne zrejme z toho, že akú máte politickú históriu, aká je vaša politická vizitka. Ale neberte to, prosím, ako prejav arogancie. To je len prejav pravdy. To, čo tu po vás zostalo a z čoho vy teraz chcete odísť do prezidentského paláca. Takže ja na tomto nepovažujem. Na tom, že hovorím pravdu, aj to, že chcem spolupracovať uh, s touto vládou, že to je rovnováha, na tom podľa mňa nie je nič arrogantné. Téma vlastnictva. Ale téma vlastníctva. Každý, kto pozorne sledoval vlastne od prvého dňa mojej kandidatúry témy, ktoré som si vybral, tak mimochodom tá prvá téma je spolupráca. Viete, čo sa mi stalo, že keď som prišiel s tou témou spolupráce, tak som bol kritizovaný. Kritizovaný som bol aj z môjho vlastného tábora. Takže som spoluprácu neobjavil proste vo finále tejto kampane. A tým druhým slovom bolo vlastenectvo. No a vlastenectvo je to, čo je o čom ja teraz hovorím na námestiach, o čom som hovoril aj na Bradle. A podstata toho celého je, že po 30, vyše 30 rokoch existencie Slovenska si myslím, že by sme mohli na novo začať naplňať obsahom toto slovo vlastenectvo, ktoré je prirodzené. A obsahom toho je presný opak, ako sa vlastnectvo vyvíjalo doteraz. Vysoko zdvihnutá vlajka, štátne symboly a spoza týchto vlajok a štátnych symbolov sa šíri nenávisť a agresivita. Skupina politikov si sprivatizovali tému vlastenectva a vyhlásili sa za jediných pronárodných. Tak ja teraz hovorím ako človek a politik, ktorý presadzuje to, aby Slovensko zostalo pevnou súčasťou slobodného sveta, aby zostalo proeurópske, aby sme si hovorili pravdu, že naša krajina stagnuje, aby sme si hovorili pravdu v tom, že mladí ľudia, mladí ľudia lámú palicu nad našou krajinou, aby sme si hovorili to, že súčasťou našej histórie sú momenty, na ktoré môžeme byť hrdí, ale aj vtedy, keď sme zlyhali. Tak ja len e, sa snažím dať túto ponuku občanov Slovenskej republiky ako vlastenstvo, ktoré nás spája a niekto len nás rozdeluje len preto, lebo niekto si ho doteraz e, sprivatizoval. Ja si myslím, že láska k Ukrajine, ktorú prechovávame, môže byť prejavená úplne normálnym a, Ukrajine, a spôsobom. Aha, a viete tá, aj, čo chcem, chcem povedať, pán Pelegrini? Tá vlajka, ktorú ľudia dvíhajú na námestiach. Ona samozrejme patrí aj vám. Ja ju nikomu neberiem. Patrí aj voličom hlasu. Samozrejme, že to je tak, ja si ju neprivatizujem. Ja len chcem povedať, že tí, ktorí dodnes dodnes za tých 30 rokov prezentovali vlastenectvo istým spôsobom, tak tí v podstate ho znehodnocujú. Takže ja som sa ako hrdý vlastenec k tomu prihlásil. Ale toto, aj štátne symboly, pán Polikden, ja to nepriva neprivatizujem. To patrí aj vám ako osobe a samozrejme aj voličom. Ďakujem, pán Korčok. Pán Palagrin, aj vás sme v posledných dňoch videli samozrejme na rôznych miestach. A tie ste s tým spôsobom mobilizovali voličov a boli ste... Korčok mluví hezky, ale vždycky strašne dlouho mi príde že to hrozně obkecává. A možná nie je sympatičtější používání kratších a ráznějších odpovědí, ale jasně, chápu, že dát dohromady takovou kratší větu nebo souvětí, nebo i odstavec, který ale obsáhne všechno a nedá se zatahat za slovíčko, je mnohem těžší, než když to obkecáš dlouhými větami a 5 minut to trvá. Ale více zapracovat na tom, že když řekneš pár vět, tak řekneš všechno, než vyprávět celý příběh, tak jak to dělám já ve videích kolikrát. Jo. To, je, to je vždycky strašně příjemný pro mě poslouchat politika nebo poslouchat rétora, který v pár větách obsáhne celý odstavec. A to Koršok neumí. Uvidíme, co Pelegrini na Javorine, čo je symbol puta Čechov a Slovakov. Boli ste napríklad medzi priateľmi v Banskej Bystrici a aj medzi ľuďmi v uliciach. Dokonca sme vás videli aj v kostole Domu Svätého Martina počas veľkonočných sviatkov. Môžete samozrejme samozrejme reagovať na pána Korčoka, ako vy vnímate autentickosť vlastenectva a či ste vy boli počas týchto posledných v kampani autentickí. No, veď dobre, pán Korčok. O nás hovoria skutky, ale aj o vás. Som vám včera hovoril, že vy ste politicky vo výkonných funkciách dlhšie ako ja. To znamená, v akom stave sa nachádza Slovensko, nesiete väčšiu vinu ako ja, alebo väčšiu zodpovednosť, pretože ste boli dlhšie. A dokonca ste boli ministrom v tom najhoršom období, keď sme mali najdôvorihodnejšiu vládu v rámci pomaly sveta, ktorá tu terorizovala ľudí a spôsobila marazmu a taký úpadok, z ktorého sa budeme dostávať ešte veľmi veľa rokov. A k tomu vášmu prebudeniu sa do vlastenectva. Pán Koržok, vy ste to vlastenectvo a to, čo ste mi teraz povedali, tie symboly našej minulosti a naše štátne symboly, že teda patria nám všetkým, tak vy viete, čo ste robili? Vy ste trikrát za sebou, a vy ste bol minister, trikrát za sebou, zatvorili pamätník Slovenského národného povstania, nepustili ste tam občanov ani veteránov, nikoho len aby ste si sami teda ako najväčší vlastenci tejto krajiny mohli v tichosti, zo strachu pred vlastným obyvateľstvom, položiť vence, potom odísť a obyvateľov o jednej pôbede potupne pustiť do Múzea Slovenského národného povstania, aby si mohli uctiť hrdinou padlých v Slovenskom národnom povstani. <hým> Takto sa prejavovalo vaše vlastenectvo, keď ste boli pri moci tak nám tu teraz nerozprávajte, že keď sa zrazu stanete prezidentom, tak sa vám to v tej hlave všetko otočí a už budete odrazu vlastenec. Vlastencom buďte od narodenia, lebo vás tak vychovajú rodičia, tak ako ja som aj vlastenec, aj sociálny demokrat a nikdy iným nebudem a nikdy by som nemohol slúžiť raz hlavici, raz pravici, raz liberálom, hmm. raz progresívcom, lebo som sa narodil a zomriem sociálnym demokratom, ktorý je lavičiar. Hmm. A preto, ak hovoríte o tom vlastenectve, tak aj toto svedčí o tom, aký ste vy vlastenec, keď ste ľudí nepustili k pamätníku našej najvýznamnejšej udalosti novodobých dejín a ešte ste aj tých ľudí potupili, ktorí si chceli ísť úctiť pamiatku všetkých, ktorí bojovali za našu slobodu. Takže dnes vy môžete vlajky si vyvešať, kde chcete. Ale ak sa ma pýtate na to, že či to je autentické, tak to autentické nie je, lebo ste hovorili o skutkoch, tak nech sa páči. Ale pýtam sa aj na vašu autenticitu po Českám dobře, tady je spoustu věcí, ktoré okomentovat. Za prvé, moje babička byla ve službách úřadů spoustu let. Má větší zásluhu nebo spíše hřích na tom, jak to v České republice vypadá, než třeba Andrej Babiš, ktorý byl premiérem, Já si nemyslím upřímně, že to, že někdo byl ve státních službách e, déle než někdo jiný, úplně nutně. E, úplně nutně. Mm, popisuje to, v jakém stavu je krajina a jaký on má jakou on má zodpovědnost za stav té krajiny. To je první bod. Druhý bod je. Premiér má trochu větší, eh, trochu větší zodpovědnost než minister zahraničí nebo náměstek ministra zahraničí. Je vhodnější například hodnotit práci pana Korčoka jakožto velvyslance. A například hm, jak to říct? Jo, vztahy Slovenska se Spojenými státy, když Slováci dostali od Spojených států spoustu F16, jakože vůbec povolení si je koupit. To je taky věc. Další věc je s tím uzavřením národního eh, památníku národního povstání. Vel, to je další díra, že jo. To je ne, nebyla náhodou covid nebo něco takového? Jo? Ta nejaké souvislosti covid, o kterém i Petr Pellegrini říkal, že je to vážné a že by se lidé měli očkovat a že by neměli, že by neměli se zhlukovat a tak dále, a tak podobně. Hm. Jako v tomhle ohledu zajímalo by mě, jak na to zareaguje Korčok, ale měl by se opravdu hodně vymezit. A nebo říct, to, co jste říkal, byly hlouposti. Já, jo, nějakým způsobem nějakým způsobem jako upozornit lidi, jakým způsobem tady Pelegrini říká hovadiny. Takže yes, jo. by Pelegrini úplně nehraje férno, Pane, ja sa snažím, ja sa snažím naozaj byť presne taký, tak, aký som. To nemôže byť predsa, že marketing. Jo, a ešte poslední bod. Ja som sociálny demokrat a levičiár. Přiletil som súkromým triskáčom. No. agentúra vám vymyslí, aby ste sa za mesiac zrazu stali produktom, z ktorého sa stane prezident. Ľudia nás poznajú a mňa poznajú veľmi dlho rokov, pretože ja som neopustil Slovensko a to nemyslím teraz zlom, ale ja trávim celý svoj život, aj politický, aj kariérny, priamo tu, medzi ľuďmi, v našich dedinách, v našich obciach. Ja som ich prešiel tisíce, nie že 50, tisíce za tie roky. A preto si myslím, že aj to, čo hovorím, ide mne právo z duše, zo srdca. Ja si nemusím pozerať nejaké podklady alebo teraz formulovať rýchlo vetu, ktorú ma predvčerom naučili. Áno, ja si myslím, že som autentický a že ľuďom sa vždy prihováram v daný moment tak, ako to si naozaj myslím, pretože vtedy je to podľa mňa najúprimnejšie. A ľudia hlavne, viete, to najkrajšie na tom je, ľudia a národ, oni cítia, či niekto im hovorí naučenú frázu, alebo sa im prihovára zo srdca. Či sa im pozrie do očí úprimne, alebo len preto, že v príručke stojí, pozri sa do očí, podaj ruku. Ja si myslím, že ľudia vedia posúdiť a mňa dlhé roky poznajú, lebo ma na ulici bežne stretávajú. Páni, zazneli to tvrdenia, ktoré si... Co sa týka autenticity, tak preto Petr Pellegrini teda vôbec nevede. No. Teďka ten projev, to nejkrajšie, to nejkrajšie na tom je, to bylo... To je taková krasovnúva, to nemožné. To je, to je fakt ako nádherný spôsob herectví. Žiadajú vašu reakciu. Len krátko vás poprosím, pán, pán. Korčok, ako to bolo s tými ľuďmi, ktorí pán. nemohli ísť hneď do za SP? No k tomu sa vrátim, ale trošku som prekvapený, pán Pelegrini. Také nervozné je to nejako, keď, keď sa začne otvárať téma vlastenectva, alebo sa začne otvárať úplne iným spôsobom ako doteraz. Ja len zopakujem, že vaši najväčší podporovatelia. To znamená pán Danko. To znamená pán Harabín. Oni tu prezentovali dlhé roky istú podobu vlastenectva. Takého vlastenectva, že sa ľudia prestali k tomuto slovu a teda k láske k vlastnej krajine aj hlásiť. Neviete si predstaviť, a mne je úplne srdečne jedno, tie vaše floskuly, o ktorých hovoríte, že ja som niečo naučený. Môžeme sa o tom dve hodiny rozprávať, čo je vlastenectvo. Ale ja som úplne úprimne dojatý z toho, ako ľudia na tých námestiach, aj teraz sa vraciam z jedného, bolo veľmi plné, sa odrazu k tej našej krásnej štátnej vlajke hlásia. Ja si myslím, že to je autentické. Viete prečo? Lebo my tých ľudí neznášame, ale nezvážame za autobusmi. Nerobíme žiadne organizované podujatia. My napíšeme na Facebooku, my nevieme, kto tam príde. Možno sa to niekomu nebude páčiť. Tak ja vás len poprosím, že rešpektujte to, že s touto myšlienkou vlastenectva a jeho naplňania novým obsahom, nie takým, ktorý rozdeľuje krajinu, ale ktorý spája krajinu, som prišiel ja a nie je to marketingová skratka. Viete, prečo som s tým prišiel? Lebo už som sa nemohol pozerať na to, ako strácajú ľudia, ako strácajú ľudia hrdosť na, na vlastnú krajinu. Pamätníte A jednu vec ešte, ale musím dopodať, pán Bolivine, lebo už sme mali dve či tri debaty. A viete čo, ja to už musím naozaj povedať aj pred občanmi Slovenskej republiky, lebo nebol na to priestor. Vy tu vytvárate jednu strašne pokrivenú fikciu. Keď vy hovoríte, a to máte z vašej príručky, že ja som bol 30 rokov v politike. Pán Poregrin, ja som nebol 30 rokov v politike. Dobre ma teraz počúvajte. Ja som bol 27 rokov v diplomatickej službe Slovenskej republiky. Slúžil som Slovenskej republike áno za všetkých vlád. Tie vlády boli zvolené. Ja sa podpisujem pod všetko, čo som robil a moja vizitka, moja vizitka ako diplomata, je, že som viedol rokovania o vstupe do NATO. Vy ste si 20. výročie ani nevšimli. Viete prečo? Lebo sa bojíte priznať k členstvu v NATO kvôli pánovi Harabinovi. Uh, druhá vec je, vizitka je Európska únia. A potom, ja môžem teraz ale pre krátkosť času to nepoviem, a potom je tu vaša reálna politická vizitka. Veď ste boli predsedom vlády, mali ste v rukách tie najkľúčovejšie rezorty našej krajiny, kvôli ktorým ľudia utekajú zo Slovenska, zdravotníctvo, školstvo. Ja si pamätám, ja si pamätám taký ten obraz starostlivosti o zdravotníctva, kde ste sa posadili do traktora a kde ste začali búrať rásochy. Pamätám si mnohé iné, keď vy uh -huh. hovoríte teraz o nejakých pôzach. veci, kde ste krajinu nedokázali za celý svoj politický život posunúť ďalej. A bodku dávam za tým, neboli ste vy náhodou, pán Pelegrini, na, na úvod aj digitálny šampión, tak sa pozrime, v akom stave je digitalizáciu. Preto vás veľmi pekne, slušne, prosím, prestante vytvárať obraz, že obraz, že ja tu nesiem politickú zodpovednosť za niečo, kde som jednoducho nebol v politike. Ja som slúžil Slovenskej republike ako diplomat, tak ako sú ich stovky. A áno, slúžil som ich. Slúžil som aj vo vláde Roberta Fica, aj vo vašej vláde, ale nikdy som nemal žiadne stranické zadanie. Jediné zadanie bolo slúžiť Slovenskej republike. Ale ľudia vedia, aké sú vizitky. Vstup do NATO, vstup do Európskej únie. Za vami je krajina, ktorá stagnuje a nad ktorou ľudia lámú palicu. Ke zahraničnej politike sa ešte ano velmi dobré. Velmi dobré, jsem rád, že měl koule to pořádně říct. Možná to šlo říct zase trochu úderněji a trochu kratšej, méně to obkecávat, ale jako cením, že do toho šel, ono jako asi nešlo úplně to nechat jen tak, přece jenom, když ti někdo ubírá, ubírá, kredit za to, co si udělal a dává ti vinu za to, na co si neměl žádný vliv, tak ti to prostě a jednoduše nasere takže jo, poslal to tam, bylo to, bylo to, silné a Pelegrini teďka vypadá jako, že jako děcko na, na pískovišti, který, který tě prostě obvinuje z toho, že máš chudý rodiče nebo něco takového, jo. Je to prostě velmi, velmi dobře řečeno a nejsem si úplně jistý, proč to Pelegrini říkal, protože se to dalo velmi jednoduše právě takhle vyvrátit ve smyslu, hele, já jsem byl úředník a už se nemůžu koukat na to, jak to tady vedete, takže to důvěj sám. Jo, něco takového, prostě já jsem člověk z lidu, diplomat, úředník, pracoval jsem, pracoval a přestal jsem mít s vámi trpělivost a jdu to řešit. Staňme, ale prosím, naozaj iba krátko, jednou vetou stačí k tej mojej otázke, ako to bolo s tým pamätníkom SMP, čo otvoril pán Pelegrini. Aby sme boli dôslední, aby sme to uzatvorili. Ale čo bola otázka? Ja som, že, ja som zabudol vtedy. Že sa tam nemohli tí ľudia dostať hneď. Ale ja myslím, ja, nebolo to náhodou, opravte ma teraz, ale nebolo to náhodou aj v súvislosti s covidovými opatreniami. Ja teraz beriem na seba, beriem na seba akúkoľvek, ak, ak to tak nesedí fakticky, tak, tak to beriem. Ale viete čo, ja, ja viem, pán polegrin, ako vy to myslíte. Lebo títo tzv. vlastenci, ktorí majú takto navreté žily a takto brontové tváre a krvavé oči pod tou vlajkou, si sprivatizovali každú jednu časť našej histórie a vyháňajú odtiaľ ostatných ľudí. Pochopili ste už aj pri tom SMP, Pochopili ste aj pri SMP, že ja chcem ľudí spájať pod zástavou. Tá zástava, pán Pelegrini, patrí rovnako vám, ako patrí mne. Patrí voličom hlasu aj všetkým ostatným. Len sa nezakrývajme, prosím, pod tou A nepripomínajte tu tieto epizódy, ktoré jednoducho toto vlastne to celé kompromitujú. Takže poďme ho teraz postaviť z hlavy na dovolíte, Môžete sa na to potom nech sa ma spýtajte, čo budete chcieť. Nedovolím vám, pán Korčok, urážať tie tisíce členov Zväzu protifašistických bojovníkov. Nedovolím vám urážať tie tisíce starých ľudí, ktorí si chodia pod slovenskou vlajkou každý rok uctiť pamiatku všetkých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom poslaní. Vy ich tu označíte, že to sú nejakí zúrivý, neviem aký, s navretými žilami. No, ale vy klamate, pán Paradený. To je, prosím si, vyprosím, vy aby ste takto označovali mm, ktorí ste nepustili do Múzea Slovenského no, národného Prekrúcate moje slova. A ďalej musím jo, veď, pán Korčok neodpovedal na vašu otázku, ale 5 minút rozprávalo o mne. Pán Korčok, áno. Mm, pardon, uh, Korčok si tady nabieh, akože strašne. Pelegrini samozrejme strašlivým spôsobom překrucuje, to, co Korčok řekl, ale... Korčok to neměl takhle podat, že ho Měl to buď to neměl vůbec říkat, anebo to měl jakoby ako jako to myslí. Jo. Tohle, tohle, posral. Tohle posral. Ja som tú nemocnicu dokonca ako premiér išiel konečne po 30 rokoch zru zrušiť, zvaliť, aby som vám nechal, vám, aj vašej vláde, v ktorej ste sedeli, čistý stavebný pozemok s rozbehnutým verejným obstarávaním. Tak odpovedzte občanom tejto krajiny, čo ste vy teda pre pokračovanie tej výstavby, tejto našej novej koncovej univerzitnej nemocnice v Bratislave za tri a pol roka vo vláde, v ktorej ste sedeli s Igorom Matovičom, spravili. Veď povedzte, ja som ju aspoň zvalil a keby som bol býval premiérom, vám garantujem, že dnes už tam sa buduje minimálne dáke štvrté poschodie. Vy ste za tri a pol roka neurobili nič. Hovoríte o regiónoch, o vlastenectve. Viete, čo je vlastenectvo? Aby sa v každom kúte Slovenska žilo ľuďom rovnako kvalitne, nielen v Bratislave, ani v Košiciach, alebo v krajskom meste. Nechal som vám veľký plán do budovania vodovodov, kanalizácií, pretože ľudia ešte dnes v desiatkách obcí, a nie v stovkách, nemajú vodovod. Nemajú kanalizáciu. Čo <coughs> ste spravili, keď ste prišli ako vláda? To vážne? To vážne? Na Slovensku nemajú záchody? Tak to je mi potom jasný, proč neboje nebojí ruskýho útoku, ty vole. Když Slováci píšou, čo by tu rusové robili, tak rozumiem. Keď tam nemáte záchodov, tak ste v pohode. Dobrý dobrý, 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 dobrý. dobrý, Pohoda, pohoda. Tak jo, tak jo, teď, teď už to dává smysl. Igora Matoviča a vy minister, jeho verne slúžiaci, zrušili ste tento plán a za tri a roka sa nezačal stávať ani jeden vodovod, ani jedna kanalizácia. A vy budete rozprávať o potrebe dobudovať Slovensko. Mm. Pripomínam, že keď som končil ako premiér tejto krajiny, Prvýkrát v histórii na Slovensko viac ľudí prišlo, ako z neho odišlo. Prvýkrát v histórii. A viete, čo sme potom počúvali z hrôzou počas vášho vládnutia? Že dokonca nielen len mladí ľudia, celé rodiny na čele s rodičmi začali rozprávať, že v tom marazme Igora Matoviča, Eduarda Hegera a vášho ministrovania a sásky vo vláde idú zo Slovenska preč. Takže vy si prosím predtým nezakrývajte oči a nestačne sa ľuďom na Slovensku vymazať 3,5 roka vášho hrozného vládnutia. No kedy ste mali najnižšiu dôveryhodnosť v rámci histórie Slovenskej republiky. A ja vám to budem pripomínať, pretože vy by ste sa tak radi z toho tak nejako vyšmykli, ale nesiete zodpovednosť za to, v akom stave. Jo, ja chápu, že záchody a kanalizace sú rozdíl. Samozrejme, existujú jímky, žumpy a tak dále. Môžeš mít proste splachovací záchod a nemít kanalizaci. Rozumím tomu, nebojte, jo. Byl to, byla to proste post, byl to humor. Dobre, chápu, pohoda stave sme my krajinu našli. A my sme ju po vás našli zadlženú, s vysokým deficitom, vybrakovanú, v dezolátnom stave a máme čo robiť, aby sme to dali do poriadku. Ale my sme si tie rukavy vyhrnuli a my sme už raz túto krajinu aj skonsolidovali, aj do poriadku dali a vám garantujem, že ju dáme do poriadku aj teraz. A ak hovoríte stále o tej vašej slávnej spolupráci, ešte pred troma týždňami to bola protiváha, že nemôže mať vláda všetko. Pozrite sa v Čechách, pán prezident Pavel v súzvuku s pánom premiérom Fialom, s predsedničkou parlamentu aj s predsedom Senátu. Žiadna protiváha, fungujú si tam, pomaly uh, sa stretávajú pravidelne a žiadna kríza nenastala. Preto mne nevyčítajte, ak budem v dobrých veciach spolupracovať s vládou. Prečo by to malo byť väčšie ohrozenie, ako keď s ňou budete spolupracovať? Hoď podľa mňa to len kamuflujete. Kopče, Petr Pavel je predseda presne jaké politické strany? Hmm. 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 Vy. Dobre, páni, otázky vlastnenstva ste si naozaj vydiskutovali a na úvod relácie... No ale toto nemalo s vlastnenstvom vôbec nič. A, a ja doplním voci. otázku pre pána Korčoka, aby ste v rámci toho mohli odpovedať. Ano. A síce vy ste mali pred poslednými parlamentnými voľbami možnosť vstúpiť aj do stranickej uh -huh. politiky a tým aj do exekutívy, kde sú predsa len širšie možnosti aj na ovplyvnenie možno niektorých tém, ktoré tu zazneli, tak či náhodou nie je to v tej našej parlamentnej demokracii lepší spôsob, ako doručiť tie výsledky, o ktorých tu bola reč a samozrejme môžete reagovať na to, čo odziele. No, len ja na rozdiel od môjho konkurenta teraz netvrdím to všetko, čo vláda, ktorú on reprezentuje, ide urobiť, akurát, že od toho ide ujsť. Chápete, že... Tu sa rozpráva o dôležitých veciach, ktoré ja absolútne pre ľudí podporujem. Podporujem sociálnu pomoc ľuďom, ľuďom sociálne odkázaným. Aby sme konečne začali mimochodom, pán, pán predseda, pomáhať tým, ktorí pomoc najviac potrebujú. Sú to napríklad samoživiteľia a samoživiteľky. Čo tým chcem povedať je, je fajn, že sa vraciame do toho bodu, kedy ja som mal ponuku vstúpiť do stranickej politiky, ale neurobil som ju, lebo som nikdy v živote v žiadnej strane nebol a prijal som osobné rozhodnutie, že v strane ani nebudem. Preto nie je náhoda, Preto nie je náhoda že som občianský kandidát. Ale podstatné, a to je ten, to je ten veľký rozdiel, že... Ak o týchto veciach, s ktorým, s ktorým, o ktorých s takým zápalom hovorí uh, pán Pelegrini, čo všetko robí táto vláda, tak ja som nepochopil jedno. Prečo z tej vlády odchádzate? Veď ste slúbili ľuďom, vlastne pri nástupe uh, tejto vlády, že idete niečo robiť s cenami potravín. Čo sa deje s cenami potravín? Tak prečo utekáte do prezidentského paláca? Veď ja si myslím, ja si myslím, že ak niekto si vypýta mandát na zníženie cien potravín, na udržanie cien energií, ak niekto povie, že chce byť garantom zahraničnej politiky, tak netreba újsť z tej exekutívnej uh, pozície. Na tých koaličných radách, pán predseda, ja si myslím, že vy môžete vplývať na Andreja Danka a na, Ro na Roberta Fica oveľa lepšie za tým stolom koaličným, aby ste všetky tieto veci, ktoré ste nasľúbovali a nedarí sa vám, nedarí sa vám, preto chcete ujsť, tak aby ste ich odtiaľ robili. Takže na mňa sa prosím pýtajte kľudne, ja vám budem odpovedať, že som sa rozhodol zostať nestraníkom a občianským kandidátom, len je podstatné, čo v týchto sluboch sme schopní naplniť ako prezidenti. <hým> Pán Pelegrini, aby to bolo fér, aj vám rovnaká otázka. Dobrý argument, ako... Peter Pellegrini má mandát od občanů, je poslancem a mohl být velmi vysoce postavený ve vládě. A on se místo toho rozhodl jít do symbolické funkce prezidenta. Jakoby, když máš mandát ve vládě, tak je hodně těžko vysvětlitelné, proč chceš být prezidentem, když chceš, to člověk ovlivňovat slovenskou politiku. Korčok nemá žádný mandát. Korčok nebyl v žádných volbách. myšlenou nebyl zvolen. On teďka nemá žádnou funkci politickou volenou. Takže nemá jak ovlivňovat Slovensko a nemá jak Slovensku jakoby pomoci v tomhle ohledu. Takže z jeho strany dává jakoby takový smysl, že chce být prezidentem, že chce získat tuto volenou funkci ale z pozice Pelegrínyho, tak Pelegríny může udělat daleko více práce pro Slovensko z pozice, kterou už má. Takže spát se na místo prezidenta pro Pelegriniho přece nemá smysl. Jakože pokud chce Pelegríny jako upřímně být někým, kdo pomáhá Slovensku, že jo? On už má tu možnost, on už má ten mandát, on chce prostě být prezidentem, aby měl aby měla hlas a smer všechny ústavní pravomoci pod jedním malíčkem. Feleg není ve vládě, no ale klidně by mohl být, kdyby si to vyhandloval, že? Jenže on šel směrem prezidentství. Tak, tak si to dohodli. Sice ste už pred istým časom povedali, že do toho prezidentského súboja vstupujete preto, lebo ste získali ohromnú podporu ľudí. Mm -hmm. Ale na druhej strane ešte takto pred rokom, ani nie v júni 2023, ste hovorili, že vy neplánujete kandidovať za prezidenta, že si predstavujete svoje miesto naozaj v tej no, spomínanej exekutíve, mm -hmm. pretože sa cítite ešte plný silí, mladý, dostatočne schopný naplniť všetky tie ciele. Tak naozaj nemôžu to vnímať vaši voliči ako útek od zodpovednosti? Určite nie pretože ja som ten svoj politický súboj vybojoval, vybojoval som aj politické miesto pre politickú stranu Hlas. Prevzali sme zodpovednosť za sedem najkomplikovanejších a najdôležitejších rezortov pre život človeka v tejto krajine. Je tam sedem skvelých ministrov a ministeriek, o ktorých som presvedčený, že aj v prípade, že by som bol úspešne zvolený za prezidenta, budú pokračovať v tej svojej misii. Je to naozaj skvelý kolektív, ktorý sa mi podarilo za tri roky, za tri roky dať dokopy. Nemám najmenšiu obavu, že bude fungovať, ale na druhej strane sa nikdy neotočím chrbtom podpore ľudí. Nikdy sa neotočím chrbtom podpore ľudí. To som nikdy v živote neurobil a neurobil som to ani teraz. Keďže som videl, že tí občania naozaj ma po parlamentných voľbách začali favorizovať v prezidentských voľbách, tak to bolo moje jediné rozhodnutie, prečo som povedal áno, vyhoviem želaniu tej časti ľudí, ktorí si ma vedia predstaviť na poste prezidenta Slovenskej republiky a hrdo som túto kandidatúru prevzal. Ale viem, že aj stranu som pripravil na to, aby mohla pokračovať v naplňaní programového vyhlásenia, tak ako som ho ešte spolu tvoril, ako súčasť vládnej koalície. Pán Pelegrini, dovolte mi, aby som teda možno nasmeroval otázku aj na to, ako budete pristupovať k naplneniam ambícií a legislatívy a návrhov a opatrení vlády z pozície prezidenta. Prečo je to iné, ak ste súčasťou koalície a líder koaličnej strany? Hlas, možno by som povedal konkrétny prípad, napríklad trestný zákon. Ak samozrejme chcete byť prezidentom nadstranickým a chcete byť prezidentom všetkých ľudí, ak bude nejaká skupina ľudí, ktorá nebude súhlasiť, napríklad je to aj teraz s trestným zákonom, obrátiť sa na ústavný súd, alebo ako k tomu pristúpiť? Nevidím najmenší problém, aby som si vedel plniť svoje úlohy prezidenta tak, ako prikazuje ústava. A hovorím ešte raz, a hovorím to úplne od začiatku, ja som neotočil od k spolupráci. Všade, kde vláda pracuje pre ľudí, pre národ, pre našu ekonomiku, pre Slovensko, tak ju musí prezident podporovať, nie hádzať pole na podnohy. Pýtam sa konkrétne Tam, na trestný sa odkloní, zákon. Tak tu vám nemôžem teraz odpovedať, keď som za trestný zákon zahlasoval osobne, tak asi by som, keby som bol v daný moment aj pre prezidenta Ale samozrejme. Prezident, samozrejme. ja na pro, na, na by som vám povedal, ja ako prezident by som bol postupoval inak ako pani Čaputová. Pani Čaputová podpísala zákon, hrala vabank, bank, pretože ona s ním podpísala, podpísala súhlas s tým zákonom. A potom dúfala, že ústavný súd jej vyjde ústrety. Ja by som zákon s výhradami nebol podpísal, bol by som parlamentu poslal konkrétne pripomienky, kde si myslím, že by mohli poslanci hlasovaní mojich pripomienok... Dobre, ale tu by bola možnosť, by že by v podstate jednoducho ten zákon platil, čo je len jeden deň a samozrejme niektoré veci toho ale... zákona by sa aktivovali a mali by dopad na celú spoločnosť. Ale ja by som ho poslal s pripomienkami tam, kde by som ja videl, že tie pripomienky sú problematické, tak ako by to prezident mal robiť pri každom jednom zákone. Je to úplne normálne, ale ako automaticky sa stavať do pozície nejakej opozície je absolútne nelogické. A ešte raz hovorím, tým, keď vás občania zvolia za prezidenta, vašou úlohou je nie je nič iné. Len sa starať o ľudí a sledovať, či sa ľuďom na Slovensku pod vedením vlády, nech je pretože vy môžete zažiť aj tri vlády, aj úplne opačnú, ako je dnes. Či sa vláda stará o ľudí, o občanov, či sa im naozaj lepšie a dôstojnejšie na Slovensku žije. A ak áno, tak prezident musí vládu chváliť. Keď nie, musí ju karhať. Ale jednoducho, ak pán Korčok sa tu chce tváriť, aký je občanský kandidát. Vy ste občanský kandidát len tým, že ste vyzbierali 15 000 podpisov. Jenom tým. Nicméně. Mm, mne to stále připadá víc a víc, že je to o tom, že oba dva sú stejní. A teď je otázka, komu víc věříš, že skutečne je takový, jak říká, že je. Pretože mne fakt přijde, že jak Korčok, tak Pelegríny vlastne cílí tým samým směrem. Říkají to samý. Akorát u Pellegriniho tomu nevěříš, protože znáš jeho politickou minulost. Že jo? Víš, že je to človek Roberta Fica. Víš, že tam rozštěpení směru a hlasu byl čistý politický kalkul. Víš, že má, má tu volenou funkci a přitom uh, jí zahazuje, zahazuje ten mandát. A chce získat vysokou postav, nejvyšší ústavní funkci prezidenta. Víš, že jsou tam všechny tyhle ty postraní motivace. A tak, když sleduješ politiku, tak je pro tebe takové těžší uvěřit, že Pele je opravdu takový, jak se jak říká. On mluví o rovnováze, kolčok mluví o rovnováze, Pele mluví, mluví o vlastenectví. Korčok mluví o vlastenectví. Asi lišiť se budou v otázce Ukrajiny a možná jako prístupu k NATO například, ale zatím mi připadají oba dva stejní. Že oba dva mluví stejně, oba dva cílí na stejné emoce, na stejné hodnoty, s tím ale, že Pelegrini to tak nemá, že to není realita. U, čo, u Korčoka mi to připadá jako realita, ale ono je to i dáno tím, že Korčoka vůbec neznáme, že jo. Ja som tiež vyzbieral pre stranu podpisy, ja som 95 tisíc získal podpisov na založenie našej strany. A hlásne, čo som prezidenta je v v tak. Ale potom ste už občianským kandidátom prestali byť. Váš hlavný podporovateľ je Progresívne Slovensko, SAS, teraz už aj Matovičové Slovensko, Remišovej za ľudí, všetci tí, okrem PS, ktorí tu nevládali, to nevládali, tiečom, PS, ktorí nevládali, ktorí túto krajinu doviedli do marazmu, pán Heger, pán Nať, a vy si myslíte, že oni vás podporujú, prečo? len aby vás tam akože poslali a nič od vás nebudú očakávať vo vzťahu k vláde, ktorú nenávidia a nevedia sa zmieriť s výsledkami parlamentných voľb. Aby sme môžeb. neskákali s tebi na tému, no. pán a ešte úsme... jedna drobná otázočka, prepáčte, lebo tak čo ste s tou nemocnicou za 3,5 roka teda spravili? Akom ste nám ústave nechali, keď ste odchádzali z vlády, keď už vám to zdravotníctvo tak leží na srdci? Odponím. Lebo ste sa aj tomu vyhli. Samozrejme, že odpoviem. Pán ale včera na vašej tlačovej konferencii ste povedali aj to, že ľudí nezaujíma napríklad trestný zákon alebo zákon Užde, alebo osud RTVS, ale RTVS. skôr, že ich zaujíma teda, školstvo a zdravotníctvo. Prečo potom prvé kroky vlády bola zmena trestného zákona a teraz najmä tomu, si, že... zmena ne, legislatívy o RTVS? Predstavte si, že prvé kroky vlády bolo okamžité vyplatenie 300 eur pre každého seniora na Slovensku ešte pred Viarocami. Ďalší prvý krok vlády z dielne ministerstva zdravotníctva bolo... Ok Super. Inflace. Puh. Tady máš dárek. Miluju to. Wow. To je super krok. Nejvtipnější je, že on tuhle absolútnu absolutní šílenost a zrůdnost provedenou slovenské ekonomice prezentuje jako dobrou věc. To mě, akožto umírněného pravičáka a kapitalistu, naprosto zvedá ze židle. Ale ti lidé to nechápou. No spíš majú špatné ekonomické povedomí. A to je desivý. Okamžité zastavenie nelogicky pripraveného rušenia pôrodníc v nedostupných regiónoch Slovenska. To boli prvé kroky vlády. Len vy všetci informujete aj média, aj, aj, aj na protestoch, že táto krajina žije len s trestným zákonom a momentálne zákonom o RTVS. Práve že prvé kroky viedli k záchrane uh, a regulovaní cien energií, aby nestúpli budú na tento rok ani len o cent. To boli prvé kroky ministerky hospodárstva. Uh, Matúš Utaještok prvý ukázal, že Slovensko už nebude korzom pre migrantov. A takto by som mohol ísť radom. Takže vy asi ste to prehliadli, ale toto všetko sa už to, u, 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 teda... udialo počas... Asi ste prehliadli, jakým spôsobom slovenská vláda snížila ceny energií. Hm. Tak... Ještě, že ta slovenská vláda tak dobře poradila té české a, ve vš absolutně všem vládám v Evropě. A jo, vlastně ceny energií šly dolů úplně všude. Hmm. A jo. A jo. Ale to je klasika populistických vlád, že si přisvojují úspěchy, které jim nepřísluší. Dělá to i fiala. A je to nechutné. Je to nechutné, vole, tenhle ten fialovský populismus, jak blití nemám ho rád a nenávidím ho, z levším, především z toho dôvodu, že som ho neočekával. Čas prvých krokov vlády. Udiali sa kroky, keby sme mali byť naozaj podrobní a dôslední, tak napríklad sa odsunuli aj tie čakacie lehoty pre pacientov a tak ďalej. Ale prosím, Preto, naozaj neotvárame ďalšie na témy. Pretože štát absolútne pripravený pretože nevyhrala? Vláda si to tam dala, ale neurobila preto nič. Tak nemôžete predsa mať platný zákon, ktorý sa nedá vykonať. To už nejakú zdravú logiku a zdravý sedľacký rozum, pani redaktorka. Ostaňme pri v téme, mať. ktorú sme pred chvíľou otvorili. A síce to je vzťah vlády a hlavy štátu a samozrejme potom môžete reagovať aj na tú nemocnicu, uh -huh. ako vás vyzval pán Pelegrini. Uh -huh. Pán Korčok, vy ste o tomto vzťahu vlády a prezidenta povedali, citujem, som pripravený na spoluprácu s vládou, ale rovnako si myslím, že kľúčovou témou týchto volieb bude rovnováha a potom pokojne poviem aj protiváha voči vláde. Čiže otázka je jednoduchá, kedy by ste spolupracovali a kedy by ste boli protiváhou. Uh -huh. Odpoviem, ale dovolite len dve krátke glosy z toho dlhého dlhého prejavu uh, pána Pellegriniho, lebo tam, tam bolo všetko. Uh, ale zároveň to boli naozaj, tak ako sme zvyknutí, prázdne slova uh, v princípe. Čiže ja vám len chcem zagratulovať uh, k tomu, čo ste povedali, pán Pellegrini, že to je skvelý tím odborníkov. Tak myslím, že z neho najviac vytrča uh, pán minister Nutra, ktorý s veľkou vášňou uh, vedie diskusie s medzinárodne hľadaným zločincom. Toto to vám nevadí? Toto vám, toto vám vôbec nevadí? Však ja nehovorím, že nerozumiem, že sa zastávate vlastných ministrov, ale chcem pred verejnosťou podať. Minister vnútra Slovenskej republiky diskutuje na webovom portáli s medzinárodne hľadaným podozrivým, s absolútnym extrémistom a miesto toho, aby minister vnútra... Potreboval bych doplniť informácie. To sa opravdu stalo? O co ide? O co jde? Chci vědět víc, jaký mezinárodně podezřelý hľadaný Urobil to, čo urobiť má, to znamená žiadať vydanie na Slovensko, tak on ho takýmto spôsobom legitimizuje. Ja len teda zagratulujem k tomuto kolektívu, nad ktorým vy držíte ochranu ruku dnes, ale logicky by ste držali ochranu ruku aj nad týmto kolektívom straníkov ako prezident. To je, to je prvá vec. Um, druhá vec teda k uh, rovnováhe. No, mne je veľmi ľúto, že tomu pán Pellegrini nerozumie, ale hrozne, hrozne ma naplňa naozaj optimizmus uh, v tom, že tomu porozumeli občania. Občania porozumeli v prvom kole, čo to znamená byť nezávislým prezidentom. Občania porozumeli napríklad aj na trestnom zákone. A pán Pellegrini, zase musím férovo uznať, že v tomto prípade držíte lajnu a hovoríte to, že trestný zákon, nikoho na Slovensku nezaujíma, ale pre ho riešite a namiesto toho, aby ste riešili napríklad ceny a to, čo ste všetko, všetko slúbili. Čiže v prezidentskom paláci by sme teraz na tom príklade trestného zákona videli, že on by dávno platil. Veď toto treba úplne jednoznačne povedať. To znamená, že by platili premlčacie lehoty, nebyť toho, čo urobili aj opozičné strany, nebyť toho, akým spôsobom sa prejavili občania Slovenskej republiky. Mať Petra Pelegriniho v prezidentskom paláci by nebola žiadna rovnováha, pretože to bolo dávno celé podpísané. Rovnako by ste sa ako prezident zachovali, keď sa menili ostatné veci, ktoré idú na, na ústavný súd. Rovnako by ste sa zachovali vtedy, keď pani prezidentka bola obídená teraz, napriek vášmu slubu. Napriek vášmu slubu, pán Pelegrini, pri menovaní vedenia Slovenskej informačnej služby. Nehovorím riaditeľa, hovorím to, že službu dnes, službu dnes efektívne vedie niekto, čím bola pani prezidentka obidená. Takže rovnováha je to, že ako náhle bude vláda robiť dobré kroky, aj ja vám tu opakujem, opakujem, keď vláda bude chcieť urobiť citlivé opatrenia, ja sa postavím. Pán Pelegrini, ja urobím to. Veď ľudia rozhodnú, kto vyhrá. Keď by ste vyhrali vy, a ja to budem rešpektovať, keď vyhrám ja a budete predsedom parlamentu, budete príjmať zložité a ťažké zákony. Tu je moja ruka. Ja, ja nie som, som pripravený byť fešák v prezidentskom paláci, ktorý bude jedno rozprávať, ale ktorý ľuďom vysvetlí, že Slovensko sa musí jednoducho pohnúť. Takže... Na daného kolára je vydaný európsky zatýkač. Takže není odsúzený, je pouze hľadaný. Áno. Zat, zatím ho pouze hledá policie. Áno. <laughs> Ale inak je to úplne pojedípek, Jenom je hľadaný policií. aby ho zatkli. Jako úplne v pohode, bráška. Super, super, super. Tak jenom... Tá rovnováha je jednoducho zabudovaná do toho, ako vy vnímate vlastnú nezávislosť. A rovnako je ona zabudovaná do ústavy Slovenskej republiky, lebo prezident má zabezpečovať riadný chod ústavných orgánov. To, ako to vníma pán Pellegrini, to ukázal aj v poste, na poste predsedu Keď Národnej rady. dovolíte, tak jeden z príkladov toho ťažkého rozhodnutia, ktoré by mohlo nastať, a zatiaľ mm -hmm. to nikto nedementoval, že by to nemalo nastať, je, že v rámci konsolidácie možno vláda siahne po 2-3% zvýšení DPH. Toto ešte nie je isté, ale ak by napríklad takéto a iné ťažké rozhodnutia v rámci konsolidácie prišli, vy by ste ich podporili? No ja poviem vo všeobecnosti, ale tá podstatné je to, čo povedal, povedal pán Pelegrini včera. Ja to napríklad rešpektujem. Povedali ste, že nič také nie je na stole. Nechystá to ani minister financí. To znamená, nestražme tu teraz ľudí, lebo tá zodpovednosť je u vlády, ale podstata je iná. Nebáme sa tu teraz o konkrétnych opatreniach, ako je tak citlivé napríklad zvýšenie DPH, ale vláda jednoducho nekonsoliduje takým spôsobom, ako je to nevyhnutné. Výsledkom tzv. konsolidácie je to, že nie, že sa nebude znižovať deficit, ale on bude jednoducho naďalej rásť. Naďalej tu je trend toho, že Slovensko bude stagnovať. Veď sa pozrite, čo vám hovoria trhy. My si požičiavame najviac za najviac, za najväčší úrok v celej, v celej eurozóne. Takže, ako prezident, by som sa s vládou jednoznačne rozprával. Chcel by som vedieť, aký je reálny obraz ekonomiky. Chcel by som vedieť, aká je odvaha vlády urobiť dôležité opatrenia pre Slovensko. Tu ja s vládou nebudem bojovať, to je úplne naopak. Tu budem ja s vládou spolupracovať. Budem spolupracovať aj s vami, s parlamentom. Pán Korčok, to, čo som povedala, bola len ilustrácia, ktorú Rozumiem. mimochodom nikto nejako veľmi rázne nedementoval, pokiaľ viem, ale nebudeme sa tomu teraz venovať. Otázka smerovala len k tomu, ano. že ak by naozaj vláda... Čo sa týka konsolidačného balíčku, tak ten probíha i na Slovensku. V plánu je zvyšovanie daní, ale především bankám. V podstate vypadá to, že tam je v plánu niečo podobného, čo udiala fiala u nás. Ale nedivil bych se, sa, keby vzhľadom k tomu, že vládnou socialisti, nakoniec došlo i k klasickému likvidovaniu živnostníkov. Prišla s nejakými veľmi ťažkými opatreniami, ktoré by jej v podstate poškodzovali v očiach voličov, lebo to sú neľahké rozhodnutia. Vy by ste s akoukoľvek vládou, teda aj s tou súčasnou, boli v tomto zajedno? Bol by som s ňou zajedno, ale mám jednu istotu že táto vláda kašle budúcnosť Slovenskej republiky, lebo žije naozaj len v prítomnosti. Nepozerá sa na to, že naša krajina stagnuje, že máme obrovský modernizačný deficit. Ja sa vrátim aj k tej otázke tej nemocnice, pán Polegrini. Mňa tu neskúšajte z rásoch. Z 18 rokov ste 13 rokov boli pri vláde, boli ste predsedom vlády, riadili ste rezort zdravotníctva. Aká je situácia dnes? Nehovoríme o rásochách. Čo tu ste nie... za tie 3,5 roka vo vláde? No, ja som bol minister zahraničných vecí a napríklad za môjho ministrovania zahraničných vecí bolo úplne jasné, kde Slovensko patrí. To je moja vizitka. Vaša je traktor na rásochách. Takže minister zahraničných vecí, 3 roky vo vláde, je za mnou nejaká vizitka. Čo Berieme povedal? to, že zdravotníctve sa musia veci pohnúť dopredu, ale vizitka a to, akým spôsobom vy ste využili tú skúsenosť, na ktorú poukazujete, to pôsobenie je taká, že ľudia nemajú prístup k základnej zdravotnej starostlivosti. Máme rozpadnutý ambulantný systém. Toto sú, pán Pelegrini, veci. Ďakujem. Nevím, te, Argumenty prosím, z ...toho odmieli. vládu, ktorá tam bola tri roky, lebo... Ono, hodne často mi přijde, že spoustu ľudí má pocit říkať, že za špatnú situáciu môže ten, kto tam bol poslední, a mají strašný problém se ohlédnout do minulosti a kouknout se, jak to bylo předtím. No a když už to udělají, tak ten, co tam byl předtím, řekne, hele, za mě to bylo všechno v pohodě. Já jsem to tam 13 let dělal dobře. Tí, co tam byli po mně, tak to za ty tři roky zničili. To, co jsem tam těch 13 let dělal správně, tak za 3 roky zničili úplně do mrtě. Tak moc to zničili, že už se to prostě nedá napravit. Prakticky zbourali ty nemocnice, že jo? A je to podobné, jako když máme třeba komunismus a 90. léta. Tak lidé mají tendenci říkat, že během komunismu tady všechno bylo v pořádku a všechno fungovalo a pak přišel Klaus s Havlem a během pár let v 90 úplně zničili všechny ty skvělé ekonomické kapacity, co jsme tady měli. ten absolutně fungující stroj jménem socialistické hospodářství, ktoré jsme tady měli a fungovalo naprosto bezchybně a prostě bylo bohatší pomalu než prostě spojený státy s Francií, Německem, Japonskem a Čínou dohromady, tak Havel s Klausem prostě úplně zničili za ty tři roky, za ty tři roky mezi pádem komunismu a rozdělením Československa, tady zničili ti nenechavci a ti podnikavci ten skvělý systém, co tady byl poslední 40 let bo vy ste boli pri vláde 13 pán Korčov, rokov. Pán Korčok, keď dovolíte, máte už vyčerpanú výrazne väčšiu časť času a teraz je férové aj pre poslucháčov nášho slovenského rozhlasu povedať, kto je ako na tom s časom. <hýk> Čiže pán Ivan Korčok, jemu ostávajú ešte 8 minút mu ostáva a 53 sekúnd, pánovi Pelegrini mu 13 minút a 23 sekúnd. Teraz pán Pelegrini, môžete reagovať na to, čo odznelo. Ja som celý svoj politický život na hociakej funkcii, na ktorej som dostal tú česť, lebo to je vždy česť, stáť na čele akéhokoľvek štátneho orgánu. Pracoval tak, ako ma vychovali rodičia, najlepšie, ako som vedel. Venoval som tomu najviac času, najviac svojich schopností a skúseností. A samozrejme si nesiem za to zodpovednosť, aj za chyby, ktoré som určite spravil, pretože bez chýb nie je nik. Ale som aj veci sa snažil každým dňom posúvať dopredu a mnohokrát som nespal naozaj som mnohokrát nespal, čo som musel rozmýšľať nad tým, čo všetko treba, treba riešiť. A ja sa nestiažujem. Ja robím svoj... To asi nestiažujem tak tež, ale taky občas nespiem, keď mi nepřijdou dostatečný donate, ja si vždycky říkám, co dělám špatne. Co dělám špatne? Proč? Proč sa nic nedieje? Proste má vôbec smysl všechno? Má svět smysl? Mám, má, mám, snad, mám snad ukončit všechno? To vždycky si říkám, že takhle přijde jenom málo donatů a... Vždycky to je taký ko... Hm, to asi nemá cenu proste. Pardon. Svoju prácu rád a pre občanov Slovenskej republiky e, rád obetujem aj ďalšie roky svojho života, pokiaľ budú o to stáť a budú chcieť. Ale na druhej strane, viete, nemôžem počúvať takéto tie floskuly a tie naučené vety a tak balamutenie tých ľudí. Veď my sme teraz pri moci 5 mesiacov aj s cestou, pán Korčok. Chcete povedať, že to najväčšie zadlženie, ktoré dnes v histórii máme? To najdražšie požičiavanie si na zahraničných trhoch je výsledkom našich 5 mesiacov vlády. Nie. To je výsledok vášho extrémneho zadlženia tejto krajiny. Opakujem, čísla nepustia. Odozdával som vám krajinu 48,5-percentným dlhom a s 1 deficitom najnižším v histórii tejto krajiny. Mali sme skonsolidované verejné financie, blížili sme sa k nulovému rozpočtu. Roz... To je klasický povídanie pána Babiše a sice. Odevzdával som vám tuto krajinu na vrcholu ekonomického rústu, který tady v dejinách nemá obdoby. A dařilo sa nám dobře. Aby ne, ty vole! Rozbehli sme kopeť veci, veci ktoré ste vy pozastavili. Vyhovárať sa na, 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 na pandémiu a iné krízy. Rozhajdákali ste 20 miliard eur, zadlžili ste nás až po uši a my teraz budeme musieť veľmi citlivo veľmi citlivo konsolidovať. A ja na rozdiel od vás, ako prezident, ak by som ním bol, by som na vládu vplýval tak, aby sa konsolidácia nedotkla už aj tak ťažko skúšané životnej situácie občanov. Pán Pelegrín, konsolidácia má byť v ruci rok a viedol asi by sme 1,5 miliard ale Viedol by som ju ale... takým spôsobom, aby sa čo najmenej dotkla ľudí. Dobre, to znamená, že v pozícii prezidenta by tých... ste nepodpísali, dajme tomu, zákon, aby sa zvyšila DPH, dajme tomu, o 2-3%. Určite by som nepodpísal zákon, ktorý by znamenal drastické zvýšenie výdavkov pre bežného občana, bežnú rodinu. Samozrejme, tie opatrenia musia byť robené inak, ako to robia v Saske, že je pre nich človek iba... Excelovským číslom. Im je to jedno. Čiže im len nech sedia percenta. Môžete dementovať informácie o tom, že na ministerstve financií alebo teda v koalícii sa hovorí o možnom ja zvýšení DPH zatiaľ, na 2 alebo ja 3%. Som o žiadnom zvyšovaní DPH, ale zatiaľ o žiadnom konsolidačnom opatrení ešte zatiaľ nepočul. A očakávam, že na najbližších týždňoch niečím minister financií príde, ale už bude na nás, politikoch, aby sme namiešali taký správny mix tých opatrení, aby sme zachránili a zachovali životnú úroveň obyvateľov tejto krajiny. Na druhej strane odborníci tvrdia, že to nie je celkom možné robiť konsolidáciu úplne bez toho, aby sa dotkla občanov, pretože napríklad kritizujú, že tie opatrenia sú plošné, že minimálne nejakých vrstiev sa to proste dotknúť. musí, a to hovorila dokonca aj pani Saková. Ale veď to je v poriadku, veď takisto pri konsolidácii cien energií budúci rok už chystá skôr cielenú pomoc, aby sme mohli ušetriť možno 800 miliónov eur. To môže byť veľký balík budúcej konsolidácie. Ale aby sa to nedotklo tých najzla, najzraniteľnejších, tam musí silný štát dokázať pomôcť. Ale zároveň vám hovorím, že v situácii, kedy sa za predchádzajúcej vlády, v ktorej bol aj tu pán budúci kandidát... Že Pelegrini chce spáť peníze do romských osad a chudým Maďarom? Chápu. ...na prezident, bo teda už sa pomaly tituluje tu ako prezident. 200 tisíc ľudí nám sa prepadlo za ich vlády do pásma chudoby. 200 tisíc ľudí. 900 tisíc ľudí si nemohlo kúpiť teplé jedlo. Každý jeden deň. A z toho bolo 500 tisíc slovenských seniorov. Tak prosím vás pekne. Ale teraz rozprávať vý... o konsolidácii, keď nie tí, je, tí ľudia ledla, výtedy, žijú, tak to musí ísť bokom. Že bola pandémia, boli rôzne krízy a vláda musela samozrejme a pomáhať, pekne, Aj v iných krajinách mali, mali pandémie, aj krízy. Naša vláda išla z dole, z kopca, zadlžila krajinu ako nikto. Iné ekonomiky sa dokonca na tom pozviechali a aby išli ďalej. Aby ste za, za, mnohé z tých opatrení dokonca aj hlasovali. Pani, máme zhruba, za tie, okolo, boli správne, máme zhruba, zhruba okolo 10 minút. Posuňme teraz uh, tú Môžem. tému. Hm. Zajímavé. Je zajímavé pozorovať, jak vlastne... Jak je to vlastne stejný, akorát z druhé strany barikády. Že vlastne Korčok má podobné argumenty proti Pelegrinimu. Ne, pardon, Pelegrini má podobné argumenty proti Korčokovi jako Babiš proti Fialovi. Je to, je to docela zajímavé, že vlastně jsou tady opačné role, takové ideologické opačné role, přitom používají stejné argumenty. Protože ty vlády byly jako na Slovensku a v Česku prohozené, Takže teďka Fiala vyčítá Babišovi, co Babiš za, za pandémie. pandemie. A vlastně úplně stejným způsobem můžeme poslouchat Pellegriniho, co Korčok za pandemie. A jakým způsobem, kdo udělal jakou krizi. A tyhle ty věci. Je to bizár. Rozhodně je to zajímavý pohled. Pojďme k ďalším témam kampaně. krátko, môžem pán Korčok. krátko. Uh, pán Pellegrini, vy hovoríte o tom, že v akej dobrej kondícii ste odozdali vládu v roku 2020. Tak ja vám tak. chcem len jednu vec pripomenúť. Uh, bolo na štátnych účtoch nula. Rozumiete? Bolo nula. A vláda, ktorá nastupovala, si musela masívne požičať. Tak to je prvý fakt, ktorý nemôžete spochybniť. Potom vám chcem vyskúšať pamäť. Pamätáte si, ako ste ohlasovali na tlačovke prvý prípad covid -u? A pamätáte si, čo zachytili mikrofóny? Pani Saková povedala, to bude veľmi drahé. A vy ste na to povedali, to sa nás už netýka, lebo to sa už bude týkať novej vlády. Chápete, tu už ide naozaj... Vy si myslíte, že ľudia si toto nepamätajú? Ale ja si to tretia... pamätám, ja som to dokonca no, povedal aj priamo. Nie, že ma Jasné. zachytili ja som vedel, že sú ešte zapnuté. Raz poviem, a za tým nula, si stojím. nula na účte, to nie je pravda. po A. a... Počkej, počkej, počkej. Ja som nevedel, že sú zapnuté. Ale o tom nebylo to, co ten koršok řekl. Maria. Prej, vy ste povedal tohle, tohle. A, a, místo toho, aby Pellegrini řekl, no jasně, to jsem nepovedal, nebo místo toho, aby řekl, já ja jsem to myslel jinak, tak on řekne, ale ja jsem nevěděl, že sú zapnuté. To je něco jako, ale jo jasně, ja jsem rychle, ale ja jsem nevěděl, že tady měříte, že jo. Skvělý, skvělý teda, to, tohle mě pobavilo velmi. Po ste veľmi pokriteckým spôsobom povedali, že toto, čo príde, ten COVID a všetky tie opatrenia, ktoré stáli miliardy, že sa vás to jednoducho netýka. A tretiu vec vám chcem povedať, lebo e, rozprávate o sociálnych opatreniach. Pravdou je, že e, za vlády Igora Matoviča, z ktorej mimochodom ja som odišiel, takže len to vám pripomínam prišli v sociálnej veci oblasti pre rodiny s deťmi a pre ďalších sociálne odkazaných vecí, ktoré historicky nikdy neprišli. Tak prosím vás pekne, kritizujte pokojne vládu pánko, Igora Matoviča vstupím, za Vy ste, ste odišli z tej vlády práve je. kvôli rodinnému balíčku, pán. Pánčo. No čo? nie, to odchádzala, to odchádzala hm. že vedel. Peč. Ah, okay, ale tak faktom je. Okay, OK, tak v tom prípade, jestli, že to vedel, tak proste jenom řekl, že ho to nezajímá, pretože to není ho vec. Tak v pořádku, pardon, som sa se přeslech že jednoducho o stovky eur, to nikdy neurobila ani, ani vaša vláda, ani vláda Roberta Fica, prišlo pre rodiny s deťmi. Takýto je jednoducho fakt, že tu bol spor. Že ja aj teraz vám poviem, že by nemali byť sociálne opatrenia plošné, ale mali byť cielené. Ja tu nebudem naozaj ľuďom hovoriť o, to, o tom, že môžu všetci dostať úplne rovnako, či sú to milionári, alebo sú to, ako vy hovoríte, pán Pellegrini, ľudia práce. Takže toto je moja, akoby, moja pripomienka, len aby sme nezabudli, čo sa týka sociálnej oblasti. Prejdeme na možno aj geopolitiku, pretože v hre je možno A aj podpora Štefana Harabina, alebo respektíve ten balík, ktorý možno v tom druhom kole prepadne, alebo nie, to sa uvedí samozrejme, či, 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 či. mobilizujete, možno jeden z vás, samozrejme aj voličov Štefana Harabina. Vy ste povedali, pán Pellegrini, že v rozhlase zhruba pred týždňom, že vidíte prieniky v národno-štátnych záujmoch so Štefanom Harabinom. Tak môžete ich konkrétne pomenovať? som ich aj veľmi jasne definoval. My sa v mnohom nestretneme s, so Štefanom Harabinom v jednotných názoroch, veď preto on bol aj kandidát, protikandidát, aj môj, aj Ivana Korána. Alebo buďme konkrétni, ja to len doplním. Ja to doplním. On napríklad hovorí, že na to je zločinecká organizácia. Ale veď ja vám, ste sa a... spýtali, ja vám presne poviem, páči. že kde sa stotožním. Tak tým pádom vám asi poviem, že kde sa nestotožním. Však. Hovorím o tom, že budem chcieť byť prezidentom, ktorý bude aj v medzinárodných organizáciách, kde Slovensko je jasne ukotvené. A preto fakt nechápem, čo to rozprávate na tých námestiach, že ja by som otočil Slovensko iným kurzorom ako smerom Európskej únie alebo NATO. Fakt tomu nerozumiem. Aj dnes to také sa ozývalo z tých vašich tribún, lebo tomu nerozumiem, pretože ja som ani raz nepovedal niečo iné ako to, že Slovensko je pevne ukotvené v Európskej únii aj v Severoatlantickej aliancii. Ale hovorím, že tam musíme robiť suverénnu našu zahraničnú politiku, Hájiť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky a vždy si brániť aj záujmy občanov Slovenskej republiky. To je prvý príjemnik, kde si myslím... Áno, to sú prázdne fráze, za ktorými si každý predstavuje něco iného. My je známe a dobře im rozumíme, ale každý si pod tým predstavuje jiného. iného. Jako hájit zájmy o tom, co je zájem Českej republiky, nebo Slovenska, to je jako jedno tak má úplně každý jiný představy. Takže když řekneš hájit zájmy, co to do prdele znamená? To nic neznamená. Jako hájní zájmu České republiky, hájení zájmu Slovenska, to nic neznamená. To je blbost, to neexistuje, to je fluidum. Co konkrétního? Neodpovíš. Kde sa s voličmi Štefana Harabina dokážeme stretnúť? Hovorím o ďalšom hovorím, že nikdy by som nesúhlasil, aby v rámci posilnenia Európskej únie sa odobralo Slovensku ako krajine právo veta v nejakej ďalšej oblasti, či už zahraničnej alebo bezpečnostnej. A že budem vždy trvať na tom, aby Slovensko právo veta malo, aby sa nikdy nestalo vazalom veľkých krajín, ktoré nám budú potom nakoniec väčšinou prikazovať, čo my máme robiť. Aj tam sa prelíname s tým, čo ja si osobne myslím, žiada národný volič od budúceho prezidenta. A po tretie, takisto, že preferujem mierové riešenie a okamžité zastavenie zabíjania na rusko-ukrajinskom fronte. A tak, mal, aj tam, vyzerá, si no mier. tak najprv musíte začať prestať sa zabíjať. A potom môžeme začať vôbec o miery rozprávať. Hovorí to svätý otec František. Nehovoril to prvýkrát. Už to hovoril druhýkrát aj teraz počas veľkonočných sviatkov. Dokonca predtým bol odvážnejší a povedal, či už nie je čas aj priznať si, že treba zdvihnúť bielu vlajku. Len aby sa, to prestali, potom zabíjať, to, neozmiel, aby sa prestali zabíjať to... ľudia. A potom môžu začať rokovania. Ale samozrejme, tie rokovania sú vždy rokovania dvoch strán, Dobre. ale musia začať. A tu zatiaľ nikto nerobí nič preto, aby sa palba zastavila. Ale všechno super, ukončení války, paráda. Jenom bych teda rád viedel, jestli už to s tým Putinem má Pelé vyjednaný. Akože. Jo, ako ukončení války, zastavení palby, zastavení zabíjení ľudí. Všechno super, souhlasím, kežby. Ale, hele, ptal se, ptal se někdo Ruska na to, co si o tomhle myslí, nebo... Protože když jsem se naposledy já ptal takhle Putina, jo. Ne, jakože... Tady se mluví o zastavení boju, o zastavení války, ako kdyby, jako kdyby s tím Slovensko jako mohlo něco udělat. Je... Kamo, Putin vede válku. Ukrajina vede válku proti Putinovi. Slovensko nemá, nemá možnosť zastaviť válku. Nemá. Takže, co? Takže, jo, jasne je super, je super říkať, že sme pro mír a tak, ale Putina ste sa na to asi nezeptali, že jo? S tímto vyjednaný nemáte. Hele, až bude mít Pelé vyjednaný s Putinem, že se ruští vojáci stáhnou a že vytvoří aspoň, aspoň demilitarizovaný pásmo, že bude prostě stažení 10 km dozadu na celým úseku fronty a vytvoří se demilitarizovaný pásmo. No v tu chvíli teda samozřejmě to je něco, že jo? Ale když tady Pelé říká, no já jsem promier, já jsem pro to, aby se prestalo zajímat. Dobrý, super, všichni jsme promier, nikdo nechce zabíjení. Jenom by mě zajímalo, jestli se jako ptali Putina, co si o tom myslí, no aby sa prestalo vojenský konflikt udržiavať, pretože po dva roky k ničomu nevedie. Ešte no a tu zasa máme no? prienik s aj voličom národným, ktorý si nežela vojnu a už duplo nie, aby sa Slovensko zúčastnilo v nejakej vojenskej bojovej operácii alebo pán, pán Krín, na Ja ešte to musím spresniť, pretože pán Štefan Harabil hovoril o iných témach teraz v poslednom statuse na sociálnej sieti. Hovoril a odkazoval vám, síce vám nevyjadril priamu podporu, ale odkázal vám niekoľko vecí, že aby ste sa aspoň zaviazali k niečomu zásadnému z jeho programu, spomenul vypovedanie Istambulského dohovoru o okupačnej zmluvy z USA, ako nazýva obranu dohodu so Spojenými štátmi, či zastavenie dodávok zbraní na Ukrajinu cez súkromné firmy. Zaviažete sa k niečomu z toho? Ja som povedal veľmi jasne, kde sa uchádzam a akými mojimi postojmi. Čiže k ničomu o... z tohto sa nezaviažete? Hovorím veľmi jasne v ktorých oblastiach a akým spôsobom sa ja uchádzam svojimi postojmi aj o voličov národných a tých, ktorí si žiadajú suverénnu e, národno-štátnu zahraničnú politiku. A tu si myslím, že je ten môj postoj veľmi jasný. A v ostatných sa nemusíme s pánom Harabínom stretnúť ani súhlasiť, ale myslím si, že v tomto viem byť garantom suverénnej zahranično-štátnej politiky Slovenska, ktorá bude vždy na prvom mieste mať Slovensko. A to si myslím, že dnes aj voliči Štefana Harabína od budúceho prezidenta očakávajú. Pán Korčok, veľakrát v tejto kampanii aj z protichodného tábora zaznelo, že ste teda prezidentom vojny. Kritici vám najmä vyčítajú, že v priebehu tých 27 rokov v diplomácii ste sa jasne nepostavili stavili dajme tomu, proti bombardovaniu v Juhoslávii, čo sa týka samozrejme vojny v Iraku, alebo teda samozrejme aj momentálnej, momentálneho útoku, útoku Izraelu a v pásme, pásme Gazy. Možno hodnotíte to tak, že za tých 27 rokov mala byť naša zahraničná politika trošku zdržanlivejšia? Dovolte, odpoviem samozrejme na všetko, ale to prvé chcem len pánovi Pellegrinimu, um, ako neviem, či je vhodné slovo, že doplniť alebo snáď doysvetliť. To je tak prázdna floskula, pán Pellegrin, za ktorú sa skrývate, keď mm -hmm. hovoríte, že Slovensko je pevne ukotvené v NATO a v Európskej unii. No, Nie je. No vedie. No. ale viete, aký je problém? že vy sa usilujete o podporu ľudí, ktorí rozprávajú presne tak isto, ako keby z tých organizácií sme mali čo najskôr rody. Však ja len citujem pána Harabina, zločinecká organizácia, vystúpiť z Európskej únie. Najväčšie zlo, podľa pána Danka, je samozrejme Brusela a Európska únia. Ja vám hovorím úplný opak. NATO je bezpečnostná poistka nie lepšej. A nie je dôvod to spochybňovať, ale veď to povedzte. Však ale, ja ale to nespochybňujem. Ale šak... ste ma to spochybniť? No, no nie, vy spochybňujete jednoducho svojim postojom k týmto organizáciám to, že ste pripravení prijať, a tomu podľa môjho názoru nemôžu rozumieť ani voliči hlasu, že kvôli svojej ambícii byť prezidentom jednoducho nechávate Andrea Danka a pána Harabina rozprávať veci, ktoré sú v rozpore so štátno-politickým zaujímavým. Ja, ja len toto vyčítam. Ja viem, ako vy rozmýšľate vnútorne, pán Pelegrini. To je dôležité veď ja vás poznám, ako, ako ja vnútor... No veď hej, ale prečo sa potom bojíte povedať jednoducho to, že to, čo hovorí pán Harabin, je absolútne nebezpečné pre krajinu. Takže toto je prvá vec. Druhá vec k právu, k pravu veta zopakujem. Prečo sa to asi bojí povedať? Lebo on potrebuje ty harabinovce. On potrebuje ty harabinovi voliče. A tak samozrejme bude okolo toho na to a Európskej únie tancovať úplne neskutečným spôsobom. Otázka zní, jestli, jestli to harabinovce presvedčí a jestli to Pelegrini ho nepoškodí u předchozích voličů, že jo. Jo, je, takový. Často, když chceš být pro všechny, tak nakonec z toho vyjde, že nejseš pro nikoho. To, čo som povedal, <coughs> som proti <coughs> tomu, aby bolo zrušené Pardon. právo veta a som Vaš, za to, aby Putiná. Európska únia <coughs> mala silnejšiu <coughs> ne, zahraničnú <coughs> zahraničnú politiku. Viete prečo? Lebo keď bude 27 krajín viacej spolu, keď budeme rozprávať jedným hlasom, budeme mať väčšiu váhu vo svete, potom budeme môcť riešiť problémy migrácie a ďalšie problémy. A teraz tie vojny, aby som od toho neutiekol, takisto stojím si za úplne všetkým. Ja nebudem teraz robiť to, čo robia skúsení politici, ktorí celý život robili len politiku, za 24 hodín otočia svoj názor, o vojne na Ukrajine povedia, že vlastne v Kieve... V Kieve je vojna a bombardovanie len sem tam. Ja pripomeniem pánovi, pánovi Pelegrinimu aj to, že ste verejne povedali, ako ste inšpirovaní prezidentom Zelenským. Tak ja neviem, či to tak je, alebo to nie je. Ja hovorím, že všade tam v týchto konfliktoch, kde prichádzajú civilisti o život, je to jednoducho obrovská tragédia, obrovský problém. Problém je, prečo takéto vojny vznikajú a preto si stojím za úplne všetkým, čo sa dialo v Jugoslávii, aké sú príčiny, aké sú následky obdobne v Iraku. A chcem povedať aj teraz, ešte raz na kameru, odsudzujem spôsob, akým vláda Benjamina Netanyahu a pokračuje vo vojenskej operácii super. v Gaze. Je to viac ako... Som rád, že Korčok našel koule a odsudil Netanyahu. A je to ako super. 30 tisíc civilistov. Odsudzujem to. Izrael, Izrael reagoval na teroristický útok, ale odsudzujem všetko, čo má za následok civilné obete. Pán Pellegrini, vy často komunikujete aj vaši partneri vo vláde, že Slovensko nezavlečiete do vojny, či nevyšlete vojakov bojovať na Ukrajinu. Tak. Je to jedna z vašich veľkých tém kampane, ale pritom Sám viete, že o vyslaní vojakov rozhoduje predsa vláda a parlament. Prečo teda používate túto retoriku? A prezidenta máme na čo teda už v tejto krajine? No a nerozhoduje tom teda vláda a parlament? Ale treba nám potom vôbec prezidenta, aby tu bol, aby prejavoval nejaké hodnoty, aby prejavoval nejaké názory. Ja si myslím, že o všetkých témach, ktorých sa s nami bavíte, aj o zdravotníctve, aj o sociálnych veciach, aj o všetkom, Prezident má také isté kompetencie asi, ako hovoríte aj o vyslaní vojsk. Tak ak sa môžeme pol hodinu baviť o sociálnych veciach s kandidátmi na prezidenta a nemôžeme sa baviť o tom, že aký je jeho postoj k zaťahnutiu Slovenska do vojny, nie je to úplne. Váho, som vás nespokojňujem, ale ani váš protikandidát nehovorí, o tom, že by vysielal vojsko. Prezident vojakom. má ústavné právomoci, ale prezident, keď je skúsený, má aj iné možnosti. Je najvyšší veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky a vie vplývať aj na vládu, aj na parlament v prípade, že by také niečo chcela spraviť, aby tak neurobila, pretože parlament nie je len bábka, ak s ňou nechce byť. A má právomoci a dokáže váhou svojej osobnosti presviečať aj vládu, aj premiéra, aj predsedu parlamentu, aby sa nejaké veci na Slovensku stali alebo nestali, preto ja si za tým stojím a môj osobný postoj je dôležitý, aby ľudia vedeli. Nikdy by som nedovolil, to je jedno v akej politickej pozícii, aby slovenský vojak vstúpil na územie Ukrajiny, aby sme sa stali súčasťou tohto vojenského konfliktu. To, to isté je, myslím, veľmi Aj pán Korčok, ale konkrétna otázka pre vás oboch páni a naozaj už máte limitovaný čas a toto sú veľmi dôležité veci. Takže najprv začnem teda vami, pán Pellegrini, máte e, o niečo viac času. Ak by Rusko napadlo niektorý zo štátov aliancie a aktivuje sa tým pádom článok 5. Vieme, o čom je ten článok, že útok na jedného člena aliancie sa považuje za útok e, na všetkých. Súhlasili by ste v takom prípade s pomocou tomu napadnutému štátu, napríklad aj s vojenskou pomocou, Pozitne. dajme tomu, keby to bolo Polsko? Článok na to, ako bo... To Polsko. Po Baltii. Po, po Baltí. Proč sa hovoří o Polsku? To si ukradli od řezdíčka. Polsko není v nebezpečí. Po Baltii. Do prdele. Ježiš Maria, televízia. No, teď Pele řekne, že ne, že O tom hovorí samozrejme, ale ja si skôr myslím, že naša krajina, ktorá skončila s vybrakovanými e, zásobami, ktorá nevie ustrážiť svoj vzdušný priestor, ktorá nemá protivzdušný systém ochrany, ktorá nemá letectvo, ktorá nemá momentálne pozemné vybavenie, všetko je len v oblasti kon kontraktov, ale nič tu nemáme reálne. A prepáčte, že vrátim sa k tomu slovenskému národnému postaniu. Viete, ako sme my dopadli? Ja som túžil, ja sa aj vám hneď odpoviem, ale musím toto povedať, aby ľudia vedeli. Na 75. výročie sme urobili krásnu vojenskú prehliadku na počas tých, ktorí ešte prežili a dožili sa vôbec 75. výročia. Teraz som veľmi žiadal, aby sme spravili v Banskej Bystrici znovu pre ľudí oslavy, nie také uzatvorené, ako bývalá vláda robila. A viete, čo som nakoniec musel počuť? Že nakoniec by mal ísť po tej vojenskej prehliadke, keďže dokopy už nič vojenský, vojenský eh, arzenál nemá, nemecký tank Leopard. Veď keď by to tam tí chudáci partizáni ešte v tom Papele, vedkom zdraví videli, to, by tak by, by bola to hamba na stohono. My nemôžeme marmak, ich máme profesionálnych vojakov. Co? Cože? Veď... Pred, Predstavte si, že by na vaši vojenskej perheliátke je Leopard. Představte si, že byste tam měli tank 21. století a ne modernizovanou verzi t 55 To je, je divný argument. Kdyby řekl, že tam nemáme co poslat, protože jsme všechno dali na Ukrajinu, protože nic nemáme na Slovensku, dobrý no. Ale jeho problém je teda co? Že slovenská armáda už nemá nemá téčka? Že místo toho má leopardy? To je směšný pro boha. To je směšný. A jestli chcel, jestli chcel teda dělat vojenskou prehliadku, tak tam mal poslat nějaký historický kousky, když mu vadí moderní technika. A když říká moderní technika, tak ano, Leopard dvojky jsou moderní tanky v poměru s tankama samozřejmě. Vývoj tanků se v 90. letech prakticky zastavil, takže leopardy se stále dají považovat za moderní tanky. Takže huby, vy všichni, co říkáte, že. Leopardy nejsou moderní tanky. Nerozumíte tomu? Ne, jako jasný, existují tanky čtvrté generace, chápem, ale ty vole, ty, ty, skoro nikdo nemá, takže pořád jsou Leopardy moderní tanky. A jestli si myslíte, že ne, tak prostě degeši a nerozumíte tankům, naskladanou. Tak, nicméně chudáci partizáni, kdyby viděli Leopard, no, no, <laughs> já, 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 jsem myslel, že směřuje k tomu, že že ty partizáni by si tam museli koukat na slabší armádu, než mělo to národné povstání a že by to bylo trapné. Nie, nemôžeme, pretože by sme im nemali čo dať do rúk, nemali by čím bojovať a museli by sme si priznať, že my momentálne vojensko-technicky nevieme pomôcť ani našim spojencom, pretože máme takto zdecimovanú našu armádu. Otázka ale je, že či potom my by sme mohli očakávať pomoc našich spojencov, ale rovnakú otázku chceme položiť korekte pánovi Korčokovi. Keby ste vy boli tou hlavou štátu, <hým> tak čo by ste radili? Počkej, takže o tomhle všem byli ty titulky, jakože tohle znamená, že by Pelegrini nepomohol doslova neřekl, že by nepomohl. Doslova řekl, že Slovensko nemá čím pomoct. To je doslova absolutně diametrální rozdíl. To je první věc. Média zase úplně posraný jsou. A druhá věc je, že článek 5 zavazuje tedy, že pomůžeš tak, jak můžeš. Jo. Takže jestli Slováci už nemají nič, čo by mohli poslat jako vojenskýho, jakože techniku a tak dále, tak by stačilo, aby poslali plechovky s hovězím, rozumíš? aspoň něco prostě. Vládě, parlamentu, respektive, jaký by byl váš názor jako vrchného velitele ozbrojených síl? Ja poviem, ale my jsme nepočuli odpověď od kandidáta, který chce být vrchným velitelem ozbrojených síl. Lebo ta otázka je, že v případě, že by bola napadnutá ktorákoľvek krajina aliancie, tak platí článok 5, ktorý hovorí o tom, že potom sa cítime ako by napadnutí všetci. Tak ja nepoznám odpoveď pána Pellegrini. A vaša ja, samozrejme... jaka? No dobre, ale vrátime sa teda k tomu. Ja si myslím, že to je dôležité. Moja odpoveď je úplne jedno, jednoznačná. Slovensko nemôže byť čiernym pasažier pasažierom. Chcem ale povedať jedno. O tom, či vojaci vyslaní budú aj pri článku 5 rozhoduje vláda Slovenskej republiky a Národná rada. Ale z politického hľadiska ja ani v tomto finále prezidentskej kampane nebudem klamať, nebudem sa ja poddávať jednoducho tých, tým, ktorým pán Pelegrini, na ktorých je odkázaný na pána Harabina. Ja chcem povedať, Slovensko nie je čierny pasažier v NATO. Aliancia je najlepšia obraná obrana organizácia, ktorú máme. Keby na to prišlo, tak ja si myslím, že občania Slovenskej republiky veľmi dobre vedia, že si musíme vzájomne pomôcť. Len krátko, váš argument na to, čo hovoril pán Pelegrini, že nemali by sme čím? Máme čím? Samozrejme, samozrejme, že máme čím, ale možno je stále nezodpovedná otázka jedna. Jedna, pán Pelegrini, ako je možné, že teda nejdu, nedodávate zbranie ako vláda, tomu rozumiem, tam držíte slovo. Ale prečo so súhlasom vlády ste vyviezli 500 miliónov zbraň, za 500 miliónov zbraní na Ukrajinu od oktobra? So súhlasom vlády. Neexistuje, aby náboj, jedna nábojnica odišla bez toho, aby sa vláda pod to podpísala. Takže samozrejme, že treba ďalej dovyzbrojiť vládu, modernizovať. Nie o tie veci, ktoré boli darované Ukrajine, lebo Ukrajina Bojuje za svoju nezávislosť. Ale Ukrajina bojuje aj za to, aby sa tu nemenili hranice takýmto spôsobom, ako to robí prezident Dobre, Putin. Korčok, máte? Ide mi čas preč, ja tomu rozumiem. Ale viete, čo je pokrytecké? Že vy hovoríte, aby sa prestalo zabíjať. Aby prestal zabíjať uh, ruský prezident Vladimír Putin. Nehovorme o sa. Keď chcem byť prezidenti, pomenovávajme veci pravými menami. Ďakujem. Tu nejde Ďakujem. o sa, tu ide o to, že mier. Čas. Aby, mohol, aby sme vôbec mohli začať, musí prísť jednoducho z rozhodnutia prezidenta pán Korčuk, Putina a prestať zabíjať. Na rozdiel od vás. Veľmi dobré, veľmi dobré. Mne je cený každý život človeka na tomto svete. To je jedno, či je to ruský vojak alebo ukrajinský vojak. A je mi naozaj ľúto Neutrálny. Životou, aj v Gaze. A keď vidím tie ženy, deti, ktorých je zabitých cez 35 tisíc ktorých je viac násobne viac, ako bolo zabitých civilistov celej dvojročnej rusko-ukrajinskej vojny. Mne je ľúto každého života a preto poviem, že sa majú prestať zabíjať obaja nie len jedných druhých, lebo aj obeď ruského vojaka má svoju cenu. Každý zmarený život na tomto svete, bez ohľadu no, vlastne. na to, z ktorej armády pochádza. Takže len aby bolo jasné, ja sa na to preto pozerám tak. Apelerí na viackrát ste sa stretli napríklad aj s ruským veľvyslancom na Slovensku, vyzvali ste ho na to, teda, aby zastavili palbu, alebo, samozrejme, aby otvorili mierové samozrejme, rokovania, že aby hovorili. odišli z územia Ukrajiny. Samozrejme, že sme o tomto všetkom hovorili, tak ako hovoríme s každým veľvyslancom o tých problémoch, ktoré momentálne tvária e, trápia svet. Ja som aj s izraelským veľvyslancom hovoril o tom, čo sa deje v pásme gazy a tak ďalej. My máme otvorené rozhovory, dobré kontakty a treba sa nám stretávať navzájom naprieč celým tým diplomatickým zborom, aby sme vedeli, čo sa v daných krajinách deje a aby sme prezentovali aj svoje postoje. To je úplne legitimné a normálne. Takže z tohto pohľadu akákoľvek vojna je zlá a treba urobiť všetko preto, aby sa ľudia nezabíjali. To je jedno, na ktorej strane. Správne, Pelegrini, správne. Máš jednotku. Je treba udelať všetko, aby sa ľudia nezabíjali. Je kapitulace Rusku tá nejlepší vec, co udelať, aby sa ľudia nezabíjali? Hm? To je otázka do filozofie, že jo, ty Píčo? No, no. To je pak ako... To je jako, Ano, ano no, ale problém je, že ono to není tak jednoduché, že jo? A my to víme. Pán Pellegrini, ešte jedna vecná otázka. Na to uvažuje o zriadení 100 miliardového fondu vojenskej pomoci pre Ukrajinu na nasledujúcich 5 rokov. Chce tak zmenšiť závislosť podpory pre Kiev od politického vývoja v jednotlivých členských krajinách, ktorý je naozaj rôzny. No a lepšie rozložiť tú zodpovednosť. Rozhodnutie sa očakáva na júlovom samite NATO vo Washingtone. Aký postoj by malo Slovensko zaujať? Aký by si budeme zaujali tom, vy? Budeme o tom ešte diskutovať, aké výdavky to znamená pre Slovensko, koľko by Slovensko do tohto fondu muselo poskytnúť peniazy, či si so Slovensko môže teraz dovoliť, peňazí, pretože aj tie výdavky na zbrojenie do úrovni 2% je relatívne značná záťaž. A keď hovoríme o z z ťažkej životnej situácii ľudí, tak musíme balansovať podľa toho, aby sme si aj plnili svoje záväzky v NATO, ale nie na úkor e, života našich občanov. Čiže... Neviem podmienky, neviem zatiaľ uh, tie kondície a podľa ale samotnú toho samozrejme. Neplniť ja je musieť, na úkor občanu. No, samozrejme, že nepodporujem filozofiu trvalého udržiavania vojnového konfliktu len tým, že tam budeme aj tretí rok posielať zbrane. K ničomu to nevedie. Iba sa tam pozabíja o ďalších desiatok tisíc vojakov aj civilistov viacej. A po dvoch rokoch, možno pred rokom ten entuziasmus tu bol, ale druhý rok, kedy sa plánovala veľká ofenzíva, <hý> sa ukázalo, že to nepomohlo. A ten front naopak dnes som čítal že sa hovorí, že môže byť prelomený v akomkoľvek mieste a kedy... To je pravda, o tom sme ďalali aj článek, čet. Telegrími zmínil. A hovoria naši západní susedia, pripravujú krajiny na, na vojnu, Švédsko rozdáva letáky, aby deťom vysvetlovali v škole, čo robí cez vojnu. Nemecká ministerka obrany hovorí, rozprávajme o tom, čo cez vojnu. Polský prezident povie, že vojna je už na ceste k nám. Tak v tomto prípade, ak chceme pokračovať len posielaní zbraní na Ukrajinu, mám vážne obavy, že ten konflikt len hrotíme a nakoniec to môže skončiť ešte väčšou katastrofou, aká je dnes, keby sa zastavil front tam, kde je. Páni, čas je teraz vyrovnaný, ale chcem vám dať, pán Korčok, ešte krátky prístup na reakciu. Preto krátky, lebo prosím, umožnite nám ja, ešte jednu tému otvoriť, áno, čiže nech sa páči, jedna veta. Tentokrát budem veľmi stručný. Uh, hovorili ste o fonde v rámci NATO. Toto je pre mňa jednoducho presný príklad, konkrétny prípad uh, spolupráce. Nešiel by som na summit NATO bez toho aby som nekonzultoval vládu. Určite by som sa stretol s Robertom Ficom, s, e, s ministrom financií a môžem garantovať občanom, že by som nezaviazal Slovensko k ničomu, e, čo by sme neboli schopní splniť. Páni, ďalšou a zrejme už poslednou témou dnešnej diskusie, témou kampane je kampaň samotná trvala pred druhým kolom síce kratšie, ale bola ostrejšia, útočnejšia. Pán Korčok, vy ste konkrétne podali podnet pre podozrenie z porušenia pravidiel. Ja len veľmi krátko skúsim to zhrnúť. Mm -hmm. Bolo to pre časopisy Extra Plus Premium, ktoré chválili vaša súpera, naopak vás hánili. Išlo 100 tisícové výtlačky, ktoré nefigurujú v kampani pána Pellegriniho. Neskôr ste čelili heknutiu vašej stránky, tiež vytvoreniu falošnej s vašim menom. Vás zase obvinili poslanci Smeru v súvislosti s časopisom Týždeň, ktorý vyšiel v posledných hodinách pred moratórium. Oni navyše tvrdili, že to bola vaša platená kampaň. Vy kampaň hodnotíte ako neférovú. Je taká podľa vás v nejakom ohľade aj voči vášmu súperovi? Či je neférová voči Petrovi Pelegrini? Aj voči Petrovi Pelegrini. Viete čo, ja vám teraz poviem niečo úplne úprimne. Uh, mňa mrzí, keď... Uh, to, to je jedno kde, ale keď sa ide do osobných vecí. Mňa to celkom mrzí, že... Hmm či pán... Nemá Pelegrini, význam... To je nejakého posmechu a nejakých karikatúr. Ja vám fakt chcem povedať, že mne to je úprimne ľúto. Mňa sa dotýka to, že vaši, pán Pellegrini, to, to nie sú médiá, ale vaši hovoria o tom, že ja som kandidát vojny. Viete, čo to pre mňa znamená? Čo to znamená pre moju manželku, pre mojich synov, pre moju mamu? To nie je jednoduché, ale ja to nehovorím vám akurát, že to robia vaši politickí súputníci a robia to ešte aj zo stránky ministerstva vnútra. Takže ja chcem, ja chcem aj pred občanmi povedať, že ma úprimne mrzí, ak napríklad aj na pána Petra Pelegrínyho boli útoky, ktoré zašli do osobnej integrity. Ja nie som prívržencom tohto. Myslím si, že pred občanmi Slovenskej republiky aspoň v rámci možnosti sme prezentovali nejaké, nejaké názory. Ale čo je dôležité, ja si stojím za podnetmi, ktoré sme dali a občania musia mať istotu, že to rozhodnú orgány, ktoré proste sú na to príslušné. Máte už nejakú dozvu tých orgánov? Nie. Pán v posledných dňoch sa objavili nejaké informácie prostredníctvom Igora Matoviča, že využívate sem tam jeho, teda respektíve pána Petra Nahlika a jeho vilu v, v Bratislavskej a v Rákoni. Včera ste to aj v televíznej diskusii no, potvrdili. Dnes Opäť Igor Matovič prišiel a vlastne, že z pozície predsedu parlamentu ste nejak schválili alebo teda potvrdili a udelili ubytovanie pánovi Náhlikovi v poslaneckej ubytovni v parlamente. Preto otázka, urobili ste to? To predseda parlamentu ani nemá v kompetencii a prideluje v zmysle zákona kancelár každému, kto nemá trvalý pobyt v Bratislave nejakú, nejakú ubytovňu, však sa môžete ísť na ňu pozrieť, čo je to za ubytovňu. To je naozaj mimo mňa, nebudem reagovať na Igora Matoviča, prepáčte, asi ja nebudem míňať svoj drahocený čas na tohto blázna slovenskej politiky. Ale Ura, pán Korčok, také dojemné je, ako teda vám je ľúto, keď sme predmetom nejakých útokov. Ja som už vycvičený na to, za tie roky v politike už niečo zvládnem. Tiež ma mrzí, keď si moji rodičia musia o mne čítať, aký som vagabund, podvodník, alebo zlodej, alebo niečo. Aj dnes na tom vašom proteste bol jeden z najväčších transparentov. Mne že... to taký mrzí vždy, když musí moje rodiče čítať nejaký v komentářích veci, aký som vojnový štváč a aký som kokot. Je to oveľa lepšie, keď to tam nepíšete. Radšej mi pošlete peníze a řeknete mi, že som šikovný chlapec. Poplácejte mi po hlavičce a buďte na mne hodní. Jo, zrzavý plešoun. Ha? To ste vy? Vy, ľudia? Vy, špíny? Vy, co se brodíte bahnem? Pod nohama? To vy taková hovna. A děláte mě smutným. A děláte smutným i pana Korčoka, i pana Pelegrínyho. Že sa nestydíte? Som korupčník, alebo niečo také. A najviac ma mrzí, že v rámci tejto vašej spravodlivosti som mu musel zliadnúť video, kde predtým, ako začne váš protest, tak pani podáva do rúk protestujúcim také pripravené e, billboardy, kde bolo moje meno a nejaké hanlivé e, veci na to. A to pod tými vaši vlastenecky vyvesenými vlajkami. Vy toto tolerujete, ja som v živote neurobil meeting žiadny, aby som sa hambil, aby na mojom mítingu, okrem možno vlajky s mojim menom a s vlajkou Slovenskej republiky, boli nejaké hanlivé plagáty na vás alebo niečo. Ja by som ich požiadal, aby to dali preč. Pretože ja som na mítingoch vždy hovoril o Slovensku, o ľuďoch, o mojich víziách. Nikdy som nech žiadal, aby nosili transparenty, ktoré Papel, urážajú hrdy. a hania. Takže keď ste mali takú veľkú starosť o slušnosť tej kampane tak ste nemuseli svojmu týmu ešte dokonca kázať, aby rozdával iniciatívne, ktorá to zoberie do rúk. Keď dovolíte u, u, tie handlivé výrazy, bude aj pán Korčok A reagovať. Ja pýtam sa ale... ďalej jednu nie, vec ešte. Ja, ja ešte, sa jednu vec spýtať skôr. Musím... Nie, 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 pretože ja hovorili ste o jednej stránke. Vy ste dostali tých 9 sekúnd, pán Pelegrini. No, tak, tak prosím, zhrňte to kutne do 7 sekúnd, pretože otázka zniela tak, že či aj vy považujete, tak aby to bolo korektné, viete, pán Korčok dostal otázku, či považuje niečo za nefer aj voči vám. Pre vás rovnaká otázka, či považujete niečo za nefer voči nemu a rovnako prosím reagujte na to, ak chcete a môžete, či sa viete dištancovať od, ja neviem, tých časopisov Extra plus Premium a podobne. Samozrejme, o toho sa dištancujem, s tým, ja nič nemám. A som zvedavý, či dnes sa pán Korčok ospravedlní tej agentúre, pretože sa dnes priznal niekto iný, že hekol jeho webovú stránku. Ale obviním tak, mňa váš čas a na úplný úplný náš tým. Ďakujeme pekne. Pán Korčok, teraz môžete a? prosím reagovať. Netreba miešať hrušky s jablkami, tu nejde o heknutú stránku, tu ide o to, že z jedných rúk bola vytvorená stránka vaša a stránka falošná. To je prvá vec. Druhá vec, pokojne vyjadrím opätovne lútosť, ak sa vás čokoľvek dotklo, ale viete prečo to je na tých námestiach? Lebo vy máte obrovskú zodpovednosť za to, ako byčujete vášne už 15 už rokov v politike máte s vašim stranickým šéfom. Už je čas uh, prečo, takže ďakujem vám pekne obom a teraz máte minútový priestor obaja páni na záverečné posolstvo našim divákom a poslucháčom v tom poradí, aké ste si vyžrebovali pred vysielaním. Začína pán Pelegrini vážení spoluobčania, milé Slovenky, Slováci, prihováral som vám sa v tejto minúte už niekoľko kráda. Vždy som vám hovoril o tom, akým chcem byť prezidentom, ale dnes sa možno prihovorím, keďže je to posledná minúta v tejto kampani trochu inak. Aby sme boli spoločne hrdí, akým národom sme. Aby sme boli hrdí, ako tu spolu nažívame aj s našimi národnostnými menšinami. Aby sme boli hrdí na naše tradície, na naše hodnoty, na to všetko, čo sme za posledné stáročia aj za posledných 30 rokov našej samostatnosti spolu prežili. Ako sme vždy, keď sme sa ako národ spojili, dali dokopy, tak sme sa pozviechali aj z tých najťažších problémov a dokázali sme, že máme právo na svoju existenciu a právo na demokratickú, slobodnú Slovenskú republiku, v ktorej dnes žijeme. A preto na záver uh -huh. mi dovolte povedať veľmi úprimne a od srdca, nech pán Boh ochraňuje Národ slovenský a všetkých, ktorí tu žijú, nech Pán Boh ochraňuje slovenskú republiku. Jaký Ďakujem americký upecne, prezident? To bola pána a svoju minútu pre posolstvo pre občanov a divákov RTVS využije práve v tejto chvíli pán Ivan Korčok. Milé spoluobčianky, milí spoluobčania, uchádzam sa o vašu dôveru ako občianský kandidát. Chcem vás ubezpečiť, že budem slúžiť vám, občanom Slovenskej republiky, a nie iným politikom. Rovnako vám chcem prislúbiť, že urobím všetko preto, aby sme našu krajinu spájali naprieč politickým spektrom bez ohľadu na vierovýznanie, bez ohľadu na etnický a národnostný pôvod. Rovnako chcem opätovne zopakovať, som pripravený spolupracovať s ostatnými ústavnými orgánmi aj s vládou Slovenskej republiky. Ale to dôležité, o čom rozhodnete, či teraz po tomto víkende naozaj prejde celá moc v štáte, vrátane hlavy štátu do jedných rúk. Či v prezidentskom paláci bude niekto, kto bude nezávislý, alebo kto sa bude v každom prípade vedieť zastať vás, občanov Slovenskej republiky. Urobili sme dobrý výsledok v prvom kole. Prosím vás pekne, v tom zvyšnom čase sa rozprávajme so svojimi priateľmi, so svojimi rodinami. Zvážte svoj hlas a prosím, rozhodnite najmä o tom, či chcete mať prezidenta, ktorý bude nezávislý. Ďakujeme a ktorý bude slúžiť občanom Slovenskej republiky. Už čas vypršal. Páni, vám obom ďakujeme pekne a obom vám prajeme šťastie v tejto súťaži zvanej voľby. A dovolím si dodať takú poznámku, že... Verím, že budete pokračovať tej tradícii tých posledných rokov a že využijete naše pozvanie do najbližšej povolebnej o 5 minút 12 v prípade, že budete tým výťazom. Môžete to slúbiť, pán Korčok? Ja, sa, ja, ak teraz, ja teraz nebudem naozaj slúbovať vôbec nič, lebo najprv musia rozhodnúť o všetkom občania Slovenskej republiky. Ale ak Republike, sa tak staví, tak by ste prišli? Samozrejme, urobím všetko preto, aby som sa prihovoril občanom, či vyhrám, či prehrám. Pán Určite sa nebudem brániť tomu, aby som sa mohol prihovoriť občanom bez ohľadu na výsledok. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Bol tu s nami pán Ivan Korčok. A Peter Pellegrini. Priemný Príjemný večer na Slovensku. V rozhlase a v televízii ste sledovali a počúvali predvolebný duel s kandidátmi na prezidenta Slovenskej republiky. Všetko je už v rukách voličov. Áno, to sme robili. Dámy a pánové, tohle byl rozhovor, nebo spíše debata, mezi Korčokem a Pelegrínim. Poslední debata. Teď už je to v rukách voličov, tak uvidíme, jak to Slováci rozhodnou, koho tam nakonec pošlou. Podle toho, co som slyšel a podle toho, co som četl o kandidátech, tak osobně bych volil Korčoka. Ale já tak strašně chci vidět, co se stane, když tam bude Pellegrini. No, bylo by to určitě zajímavé v obou případech, ale pro klid duše snad raději Korčok za mě. Co vy? Napište mi to do komentářů. A proč hlavně? Budu moc rád. A čovec.